Dobrý večer, vážení občania, milí poslanci. Otváram 21. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet poslancov 7. Ospravedlňujú sa pán Baláš Jozef a pán Branislav Baláš do zdravotných dôvodov. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť programom. Otvorenie, kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov. Návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2021. Návrh všeobecne záväzného nariadenia Oktoborský svätý Juraj číslo 4 z roku 2020 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Návrh dodatok číslo 2 všeobecne záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Návrh rozpočtu na roky 2021 až 2023, zmena rozpočtu číslo 4. Plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2021. Pošívame žiadosť základnej školy s materskou školou o navýšenie finančných prostriedkov na originálne kompetencie na rok 2020. Diskusia a záver. Ak dovolíte, navrhnem prerokovať bod číslo 10, žiadosť základnej školy, pred bodom číslo 8, zmena rozpočtu číslo 4. Dávam hlasovať, kto je za tento program, aby sme sa riadili na dnešnom zasadnutí. Ja som ešte poprosil, hlavne som o tej revitalizácii jazierka na Tunkách, tak som poprosil. Ešte pridávala ten bod teraz, nie? Áno. Ja som nepridávala. Ja som iba menila poradenie. Najprv sa mal schváliť v takom zmení, ak bol vyvesený. A potom si možno odsúhlasiť zmeny. Takže poprosím ešte raz v tom zmení, ako to bolo na úradnej tabuli, lebo mám to na ten protest prokurátora a som ho to tam stále nevyhlasený. Skladuje návrh program zasadnutia na zásadku. Program, ktorý bol návrh programu, ktorý bol predtým zverejnený v lehote spôsobom ustanovený paragrafe 12. Na to je potrebná nadpolovičná väčšina prítomných poslancov. Potom už schválený program zasadnutia, tam sa môžu dať zmeny, doplnky programu zasadnutia, to sa zase samostatne schváluje a tam už treba väčšinu hlasov všetkých poslancov obecného zástupiť. Nadpolovičná väčšina hlasov všetkých poslancov, čiže aj dvaja chýbajú, že musíme dať vždy s tým vyšším kvôrom. Takže keď môžeme ešte vlastne prosím. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť program otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov. Bod číslo 4 návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok roku 2021. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borský svätý Juraj číslo 4 z roku 2020 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Návrh dodatok číslo 2 všeobecne záväzného nariadeniu číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Návrh rozpočtu obce na roky 2021 až 2023. Zmena rozpočtu číslo 4. Plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2021. Pošlíme žiadosť základnej školy s materskou školou o navýšenie finančných prostriedkov na originálne kompetencie na rok 2020. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Zdržal sa? Ďakujem. Je jeden poslanec sa zdržal a 6 poslancov hlasovalo za schválenie tohto programu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme urobili zmenu v programe. V bode 10 pošta máme žiadosť základnej školy s materskou školou o navýšenie finančných prostriedkov na originálne kompetencie na rok 2020 a tento bod by sme zahrnuli pred bod číslo 8, zmena rozpočtu číslo 4. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme urobili túto zmenu
stále mám tam tú revitalizáciu toho rybníka, aby sme radi doplnili, aby sme tam mali aj uznesenie. Čiže druhú zmenu? Druhá zmena programu, doplnenie do programu revitalizácia, doplnenie finančných prostriedkov na časť zelen do programu. Doplniť do programu. Schválenie uznesenia, hej? Tak. Na revitalizáciu pohľadu. Takže som to poslal aj písomne, že žiadam o doplnenie do programu najvyššieho. No, ale teraz som sa mnou kontrolorom dostávali, že keď sa to zahrnie do rozpočtu, tak nebudeme robiť, nebudeme to dávať do programu. Uznesenie si môžu. Tu ide o to. Prečo však rozpráva môže byť, ne? Obytek inštitúcie
doručené. Uznesenie číslo 251 z roku 2020 je nepodpísané. Uznesenie číslo 252 z roku 2020 jedná sa o program rokovania obecného zastupiteľstva dňa 26.11.2020. Uznesenie číslo 253 z roku 2020 išlo o doplnenie programu o bod programu zrušenie uznesenia číslo 10 z roku 2018. Uznesenie číslo 254 z roku 2020 jednalo sa o doplnenie programu o bod programu zrušenie uznesenia číslo 155 z roku 2020. Uznesenie číslo 255 z roku 2020 išlo o doplnenie programu o bod programu o opätovné hlasovanie uznesenia číslo 251 z roku 2020. Uznesením 256 z roku 2020 boli schválení overovatelia zápisnice. Uznesenie číslo 257 z roku 2020 išlo o kontrolu plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 258 z roku 2020 išlo o upozornenie prokurátora pod značkou PD 135/20 uvedeného 2205/3 splnené. Uznesenie číslo 259 z roku 2020 išlo o upozornenie prokurátora pod značkou PD 134/20 uvedeného 2205/3, ktoré je splnené. Uznesenie číslo 260 z roku 2020 išlo o protest prokurátora pod značkou PD 101/20 uvedeného 2205/11 splnené. Uznesenie číslo 261 z roku 2020 protest prokurátora značka PD 78/20 uvedeného 2205/14 splnené. Uznesenie číslo 262 z roku 2020 protest prokurátora značka PD 105/20/2205/7 splnené. Uznesenie číslo 263 z roku 2020 išlo o protest prokurátora pod značkou PD 137/20/2205/4 splnené. Uznesenie číslo 264 z roku 2020 protest prokurátora PD 138/20/2205/3 splnené. Uznesenie číslo 265 z roku 2020 išlo o protest prokurátora PD 139/20/2205/3 splnené. Uznesením číslo 266 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu nezávislého auditora za audit konsolidovanej účtovnej závierky k 31.12.2019. Uznesenie číslo 267 z roku 2020 je nepodpísané. Uznesenie číslo 268 z roku 2020 splnené. Uznesenie 268 roku 2020 je zaslané na okresnú prokuratúru. Dovolujem si prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure berie na vedomie kontrolu uznesenia s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 154 z roku 2020, 189, 194, 232, 240, 247 a 267 z roku 2020. Ne, nesplnené. Tým ho považujem
tieto kontroly nemajú absolútne nikto, kto to hovorí o číslach nejakých uznesení, ktoré nevidia. Jednak my ako poslanci zase vidíme čísla, ale nevidíme, čo je 155, čo je 230. Takže ak sa k tomu chcem venovať, tak musím behať z dokumentu do dokumentu, aby som mal prehľad. Čiže spôsob kontroly uznesení, plnenia uznesení je z môjho pohľadu absolútne neprehľadný. Áno, mal som pred sebou, ale sú tam podľovania na iné uznesenia, že zrušené uznesenie číslo 250. A teraz ja musím utekať do uznesení a hľadať si ho. Keby bolo priamo v tejto kontrole napísané uznesenie 250 a jeho zmení, vtedy môžem to považovať za prehľadné. Čiže ja sa chcem ešte opýtať, to uznesenie 155, to bolo tá... Áno. To uznesenie sme vy návrhu zrušiť. Vy ste ho asistovali? Áno. A prečo, aký dôvod je k tomu, že ste ho nepodpísali? Nesúhlasíte, že vy si myslíte, že tá odmena kontrolórky patrí na tieto kontrolóry sú, že to je protizákonné? Prosím? Išlo. Ja neviem, áno? Áno. Lebo tam nebolo rozhodnuté, že čo aj ako, a sa to poslalo na prokuratúru. A ja som tam našiel potom ešte ďalšie a vy ste hovorili, že to pošlete prokuratúru. Týkajúce sa tých. To bolo... Nie, to bolo zaplacať. 155. To bolo zrušenie odmeny kontrolórovi. A to pani starostka nepodpísala, čiže mali by sme to teraz vetovať. Vetované slovo. Nie, to už išlo na prokuratúru. Ja o tom nič neviem. Ja viem, že uznesenie 10.2018 išlo na prokuratúru. Pretože tu sme sa bavili o plate starostu. Bolo zrušené uznesenie, sa vám navýšil plat, čiže my nevieme, ktoré je správne. A pán prokurátor ešte nerozhodol, tu sme sa rozhodli, že aj ten bod sme presunuli na toto zastupiteľstvo, ale keďže ešte nemáme opovedomenie, tak by sme ho presunuli na ďalšie zastupiteľstvo. Dobre, ale tu sa pýtam, či tu 155 netreba vetovanú chváliť, že teda sme to zrušili, či? Keď by aj pominula platnosť, zákon neustanovuje, keď ho znovu môžeme dať na prejednanie. Čiže keby sme, ja by som radšej počítal na to stanovisko toho prokurátora, aby sme zase vytvorili nejaké svetočné uznesenie. A v prípade, že padne, že sa nepotvrdí, zákon nehovorí, že či môžeme do jakého termínu znovu predložiť. Tak ho predložíme už potom relevantne na základe pokynu prokurátora. Jasne. A ten dodatok, čo sme schválovali k rokovaciemu poriadku, to ste nepodpísal, tú 251. To ste už raz prenovili. Áno, čiže to už by malo, aj to ste dali na prokuratúru? Ale ako nepozostavuje sa za tým účinnosť, aj keď to bolo zároveň na presunu. Takže je to áno, ale podnet môže dať dosť kedy. Aj v priebehu toho, že tie VZN-ka alebo smernice alebo iné uznesenia existujú. Mohli by sme vedieť, prečo ste toto nepodpísala? Tam o nič iné nešlo, len o to, aby ste vysvetlila, keď odôvodňujete uznesenie, že nepodpíšete, prečo ho nepodpisujete. Teda, keď je nevýhodné pre obec, tak prečo? A keď je v rozpore so zákonom, tak s akým? A že nevidím tam nejaký rozpor, že čo to máte? Je tam rozpor so zákonom, pretože zákon neumožňuje, tam sú nejaké podmienky, bude v rozpore so zákonom, ale je pre obec nevýhodné, ale zákon nehovorí, že to musím zdôvodňovať, takže preto. Ale keď sa to nedá do rokovacieho poriadku, ako poslanci, keď to schvália, že by ich zaujímalo, keď sa starosta vyjadrí, že je niečo v rozpore so zákonom, tak čo je na tom zle, keď chceme všetci aj občania vedieť, že stojím zákonom a keď je niečo nevýhodné pre obec, tak ako je to nevýhodné pre obec? Pretože to, že sme nám znížili plat, že bol návrh na zníženie vášho platu, z dôvodu, ktorý sme uviedli, teda, že sa nám tá aktivita vaša nepozdáva, to znamená, že je to nevýhodné pre obec? Pre vás? Lebo to bolo 20% navýšenie znížené na nulu, áno? To bolo zrušené protestom prokurátora, teraz sa zistuje, ktoré uznesenie je správne,
čo je tam nevýhodné pre obec napríklad? Ja by som chcela vysvetlenie od vás. Pretože to bolo prijaté v rozpore so zákonom. Prokurátor vám to povedal, vám to napísal, tak proste teraz sa... Tam bol problém to v zákone pani starostka, takže tam to uznesenie nebolo zlé, tam bol zlý akurát zákon. Ja sa pýtam, v čom je toto uznesenie nevýhodné pre obec? Keď sa obecné zastupiteľstvo rozhodlo, že vám zniží to navýšenie na nulu. Keby som mohol do toho vstúpiť, nešpecifikujeme si jednotlivé uznesenia, lebo aj to doplnenie toho rokovacieho poriadku je myslené a blok na všetko. Tam už, ako bolo povedané, tu bol zámer ten, že neupravuje to zákon, ale ani to nezakazuje, preto som vám minule z tej odbornej literatúry vysokoškolskej čítal, že sa to môže zakomponovať a od obci k obci sa to bude líšiť, čiže nešpecifikujeme jednotlivé to globálne. Že aby sa práca posunula a mohlo sa vecne konať, tak je dobre vedieť, aký pôvod na to je. Ja by som to asi tak. Tak si počkáme na vyjadrenie pána prokurátora. Ešte by som sa pána Hrubka chcel opýtať, predpokladám, že to bude teda písomne. Lebo sú tu dve formy a v prípade, že by ste bral tú prvú, tak právne účinky vzdania sa nastavujú budú, kedy bol prejav vole poslanca oznámený obce a tým pádom by ste už podľa môjho názoru nemohol ani hlasovať teraz ani. Čiže budete to dávať písomne, lebo vtedy nastavujú účinky úplne za iných podmienok. Áno, môžem to tak povedať. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. Tak ešte raz navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo Borskom Sveta Jure verie na vedomie kontrolu uznesenia s tým, že v evidencii dostávajú uznesenia číslo 154, 189, 194, 232, 240, 247 a 267. Poslanci dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 5 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia a zdržal sa. 2 poslanci sa zdržali. Ďakujem. Materiálov iné činnosti.
časovom predstihu. Žiadne pripomienky k nemu neboli. Pán kontrolór, chcete ešte niečo podať k tomuto plánu? Ďakujem.
tak jak sa stará, ale chcel by sme mať zároveň jednu takú malú výtku. Obecný rybník, ktorý je dedičstvom našich starých rodičov a v rámci pozemkových úprav, ktoré boli u nás ukončené, sa dostal do majetku obce a obec trošičku pozabudla, že o svoj zverejný majetok sa má starať, to znamená, že mala by robiť tú pravidelnú údržbu. Tým, že nie sme všetci odborníci, ja sa zaoberám poľnohospodárstvom od roku 96 a pochádzam z trošku z iného kraja, do stredného Považia, kde je trošičku úplne iný vodný režim, ako tu na Záhorí, a za tých 24 rokov, čo som tu, som sa naučil jednu vec, že toky na Záhorí, či to je maličký tok studenej vody, či je to Morava, či to je Otáva, či je to Lačára, a majú strašne veľký obsah sedimentov, sú pomalé a sa usadzajú. A ďalšia vec, ktorá je nás, obyvateľov, na tom koch, jak tu vidíte vzadu, tak by som povedal, že to je asi jedna tretina celé našej obce, je nás veľmi maličko a stárneme. A ja som si to uvedomil včera, keď som išiel po tom toku studenej vody, ktorý prechádzam dosť často, lebo keby som neprechádzame, tak nám zaplavuje naše územie, že tým, že dostal jeden obyvateľ, ktorý sa volá Jozef Šišová, ktorý má 71 rokov, a keď som ja začal bývať na tom koch v roku 2004, tak sme sa s deťmi chodili na rybník zimu počúvať a brali to ako samozrejme, že tam proste je voda. A postupom času sa tá voda stratila. A tým, že všetci žijeme v takej hektickej dobe, každý sa staráme o seba, musíme povedať, že sme sekci, lebo sa staráme každý len o svoj majetok. A potom zrazu sa niečo stalo, že pán Šišovák pred dvoma rokmi mal vážne zdravotné problémy so svojou manželkou, vzdal sa svojho najväčšieho koníčka, ktoré bolo poľovníctvo, ja som to ani neuvedomil, on sa prestal starať o to, že minimálne raz za 3 týždne išiel s motikou, prešiel sa po prítoku vodičky do rybníka, preškrapkal malé bačoríky, ktoré tam vznikli tých sedimentov, a voda do toho rybníčka dotekla. Všetci sme boli spokojní, ale zabudli sme všetci na to, že prichádza to, na čo nás upozorňujú naše deti, globálne oteplovanie, a nám sa voda v krajine stráca. V roku 2018 studená voda vyschla v júni. To znamená, že nám prestala tiec voda. Vy, obyvateľia, teraz hovorím na vás poslancov, lebo všetci poslanci ste z Božského svätého Jura, chodíte k nám na tomky, ale nežijete na každý deň. Vy to tu máte jednoduché, vy si otvoríte točku, teče vám voda. My, mladší, si otvoríme točku a teče nám voda, preto, že máme vrtané studne. Ale naši pôvodní obyvateľa, ktorí sú teraz generácia 65 až 85 rokov, majú kopané studne. A im sa voda studni stratila. A oni sú dosť zlých sociálnych pomeroch, aby si mohli dovoliť tú studňu prehodiť. Tým, že sú to poväčšení vdovy. A ten rybník mal to za to, to je posledok toho, že ten rybník, musím si teraz pomôcť, rybník nám už 3 roky nemá vodu. Rybník zhruba už 3 roky nemá vodu a klesla tam hladina vody o 2,5 metra. Teraz sme všetci spokojní, ja? Teraz máme dažný rok, aký býva na Záhorí, čo som bol tých 24 rokov, možno párkrát za tých 20 rokov bol mokrý rok, že je dostatok vody. Ale to je úplný extrém. Ja sa trošičku venujem športu, tu je môj obsiah rejší, lebo nás sa to dosť týka. Bol by sme radi, kebyže nám s tým obec v rámci svojich kompetencií môže pomôcť. Voda sa úplne stráca v tej krajine, ona vysychá, a všade všetci počúvate, robme všetko preto, aby sme mali vodozadržné opatrenie. Nám, naši starí rodičia, tým, že naša osada
sa volá Tomky, volá sa podľa našich pôvodných Tomčanov, ktorí tam mali zarušené mlyny a využívali tú vodnú energiu na to, že tam mali mlyny. Mlyny sa už vytratili, lebo doba sa zmenila, ale zostane nám tam rybník. My môžeme ďakovať Pánu Bohu, že my ten rybník tam máme, že tú vodu v tej krajine si dokážeme zadržať. Keď si ju nezadržíme teraz, v týchto zimných a jesenných mesiacoch, v lete nám tá voda tam nepritečí, ale nám tam zostane a bude nám tam vytvárať plyn. My nežijeme niekde v mestách, že úplne majú sucho, ale my máme piesok a ten piesok sa strašne vyžaruje a je to proste zle. A poviem sám za seba, je mi smutné za mňa, že pri svojich pracovných povinnostiach som nemal čas, aby som našim občanom trošičku pomohol pri tom, so svojimi skúsenostiami, že sprostredkovať stretnutia s povodím, s ochranármi, so živnostníkmi, ktorí by nám vedeli pomôcť, lebo je treba sa starať o ten majetok, o ktorý starostlivosti riadne hospodára. Riadne hospodári sme aj my, obyvateľia, len potrebujeme váš súhlas a my vám radi pomôžeme. Nie sú už akcie, zrejme, že proste si povieme, že ideme si niečo spraviť, nemôžeme si to spraviť, lebo ten strom je na obecnom pozemku. Keď nám padá, minule som sa strašne zabavil, keď na Rádi Express som počul, že cesta medzi Polským Svetým Jurom a Tonkami centrum je neprijazná z dôvodu, že tu padajú stromy. Nám tým, že sa mení tá klíma, je to strašne večerné. A čo som vám teraz tak obsiaľ rozprával, jedna vec je, že to jazero nám vyschlo. Tým, že nám to jazero akože vyschlo, tak tie koreny, ktoré vyšivovali tie bolšie kolom dokola, ktoré sú, a ten jeden strom, ktorý je dedičstvo našich pra, to tam zasadili ten 110 ročný list, začínajú vysychať z toho dôvodu, že keď oni mali korene určite vyššie a teraz tá voda klesla od 2,5 metra, tak oni nemajú a tie stromy padajú a našťastie ešte nepadlo na nikoho. Takže by sme chceli požiadať obec v takých dvoch etapách. Prvá etapa by bola, aby došlo k vyrezaniu tých stromčekov, ktoré sú v havarijnom a chalamitnom stave a odstránili sa kolom dokola. Je to agresívne nálety, sú tam okolo toho tisu, ktorý to jeho pôvodné, čo tam bolo, zastrešujú, takže prosím deň. Je to náletová drevina. Pani starostka už na náš podnik aj zorganizovala stretnutie s odborným pracovníkom, ktorý posúdi, ktorý strom sa má vyrezať. Takže je na obecný úrad, akože aj bez toho, že by bolo prijaté nejaké uznesenie už ústretové. Ale aj bez toho, že by sa v obecnom rozpočte zakotvili nejaké prostriedky, sa tam nedá. Takže to je prvý krok. Druhý krok je, že aby sa nám tá voda spustila, tak je treba odstrániť tie nánosky sedimentov, ktoré sa tam nachádzajú na tie nahromadili sa, lebo keď tam doplníme tú vodu, ono nám to tam začne klasiť a nebude to dobre pre tú vodu. A neposlednom ďalšom rade, jeden náš spolubývateľ sprostredkoval krásnu štúdiu na to, aby sa to územie mohlo využiť. Keď som ja prišiel niekedy do obce, mali sme potraviny, mali sme dve reštaurácie a bol tam COVID. Tým, že tento rok je taký úplne divný, že je akože COVID, žijeme všetci COVIDom, nabúdame na to, že bude aj niekedy niečo iné. Ale tým, že my tam nemáme okrem toho našeho svätého Mikuláša, ktorého nás spravili vyriezali do Ajťarci, potom máme trošičku malé predeti, nemáme čo ponúknuť, to by vedel povedať pán Vicen, že proste tí cyklisti, ktorí tu chodia, oni by sa tu radi zastavili a odýchli si to akože s tými deťmi, ale nemajú si kde, tak ponúkame akože obci aj takú štúdiu revitalizácie komplexného jazierka, aby sme sa aj my mali kde stretnúť, pretože sa stretneme v hospode, stretneme sa v kostole, stretneme sa na ulici, že keď budú akože určite nejaké výzvy z európskych fondov alebo aj z fondu životného prostredia, nachádzame sa na hranici chránenej krajinnej oblasti Dávoje, kde je druhý stupeň ochrany, aby sa to jazierko využilo, už
teraz nebude slúžiť pre minárov, aby mali cez leto vodu, ale bude slúžiť pre nás, pre obyvateľov. Tá štúdia je až taká moc iná. Ale keďže sa z tej štúdie splní aspoň jedna tretina, tak by to bolo akože pre nás, pre obyvateľov, to nie je pekné, že už nie naše deti, ale naše vnúčence, že by sa tam mohli akože stretať a povedať, že aj my sme niečo pre tie deti zachránili, nie že sa stane, že to raz je to proste sa vysne a jak by raz úplne vysne, tak ten život tam nebude žiadny a nebude sa dať ani revitalizovať ten prítok. V rámci pozemkových úprav, ktoré prebiehali sa tam potom za jednu podstatnú vec, že keby si bol domlý na prítok mlynskej vody alebo odtok mlynskej vody. My máme teraz reprezentujeme prítok tej vody, ale ten odtokový kanál prešiel do súkromného vlastníctva. My sme už mali aj jednanie s vlastníkmi, ktorých zastupuje pán Blk. Pán Blk by nás pustil na pozemky, aby sme zrevitalizovali aj ten odtok. Keďže to jazero vznikne nejak mŕtve, tak nebolo by to úplne, jak bolo kedysi. Ono je najlepšie, tí naši starí ľudia vedeli, čo robili a oni to mali tak vybudované a srdce, keď to len akože zachováme, budeme ho držať. Takže my sme len asi toľko chceli akože obecnému zastupiteľstvu predstaviť akože nás tak, náš taký záujem, aby to, čo sme mali, sa zachovalo v obci tým, že je to majetok obce. Kebyže ten súkromný majetok, tak nežiadame o to vôbec, ale žiadame by sme o to vlastníka, aby sa o to postavilo. Dobrý večer. Aby som podporila, čo tu pán Sucek vám predniesol na našom výdniku, tak by som chcela ešte doplniť, že Poláca Hušeková, ale som predačka Stomier a ten rybník bol celý môj život plný vody, plný života vo vode, nad vodou a zastrešovalo to množstvo vtákov. Žili tam krásne zvieratka, ako je salamandra škodníka. Dneska je rybník v dezolátnom stave, pretože striedalo sa voda. Dotečie, vyschne a stromy okolo, keďže príroda nás nepotrebuje, stromy okolo si robia, si žijú svoj život. Tým, že nemajú vodu, padajú. Dokonca padajú, oni to sú vysoké, štíhle, olše, to aj keď kapne, tak zasiahne až na to budú. A teda, keďže teda prejde spústa ľudí, deti sa okolo hrajú, ide nám predovšetkým o bezpečie ľudí, o kolhajúcice detí, o zabránenie vzniku škôd na majetku ľudí, lebo taký strom, keď zapne, tak ten dom, ktorý tam je, bude poškodený určite. Ide nám o vyrezanie stromov, ktoré komáre zasahujú do elektrických plotov. Vetry, ktoré na záhorí vejú, a sú to šťasté, spôsobujú, že sme tam bez elektriky. A v neposlednej rade chceme zachrániť ten vzácny strom Kis, ktorý má dnes 103 rokov a ktorý nevyhnutne k životu potrebuje vodu. Ináč tapne a vám garantujem, že tam jedna rodina príde o domu. A samozrejme, v každom prípade nám záleží aj na životnom prostredí, ktoré nás obklopuje, ktoré chceme zvládiť a chceme vrátiť život do rybníka, chceme tam vodu. Čo to obnáša? Aby sme si stále nepísali éterom, neposielali listy, oznámenia, prosby, informácie, dovolili sme si vás tým pozdraviť aj končania a samozrejme chcem vás aj pozvať na tom tým, aby ste si prišiel pozrieť opodstatnenosť a presvedčiť sa o opodstatnenosti našich požiadaví. V tých materiáloch, ktoré ste dostali, sme navrhli taký harmonogram alebo postup prác. Rozdelili sme ich do dvoch etap. V prvom rade, ak chceme sa dopracovať nejakej finalizácii a tejto úžasnej štúdii, ktorá by pozdvihla nie len našu osadu, ale aj vec Svetských Svätých Jur, pretože tam príde spústa turistov, pešo, s obcami, s deťmi, na
Každý sa nastavuje, nadáva krutne hlavou, čo to tam máme, pretože mnohí vedia, ako to vyzeralo v nej. V prvej etape vás chceme, vážené poslanci, vážené poslanci, požiadať, aby ste odsúhlasili a v rozpočte vyšeli. Na budúci rok 2021 minimálne tých 4000 eur, ktoré sme vám dneska rozposlali, rozpísané podľa jednotlivých prác, teda výrub, súhlas výrubom stromov, tých, ktorí padajú, my sme ich nastali práce. Tá ten čas, keď tam voda raz príde, raz odíde, raz je to celé len suché a toto, tak tam dookola vyrastlo spústo buriny, je tam nahazaný bordel, prepáčte mi. A v druhom rade by sme poprosili v rámci tej prvej etapy, aby sa to dostalo do zahranu, aby bolo uznesenie k tomuto. A v druhej etape, ako by sme navrhovali na rok 2021-2022, aby sme sa postupne dopracovali v tejto štúdii a v oddychovej zóne, ktorú si myslím, že si tam zaslúžia. Takže vážení poslanci, vážená moja starostka, ešte raz by som chcela apelovať na bezpečie obyvateľov, ktorí tam bývajú, ktorí tam chodia a deti. Na majetok ľudí, na životné prostredie a príjemné bývanie na konca. Verím, že ma pochopíte a verte nám, že chceme začať v januári, aby sme to počas vegetačného chvíli, aby sme aj zabezpečili vyčistenie. Tam nie je prehlbenie. O prehlbenie to hovorí, tam je o vyčistenie. Pretože tam je na povrchu peničo, ktoré treba odstrániť. Ponúkame, nežiadame od vás peniaze na pomoc robotu, ponúkame aj my svoje pomocne, že vyčistíme prítokový kanál, zorganizujeme brigádu a takisto sme povedali na rokovaní pani starostky, že posúdime odtok tohto jazierka v akom je stave, či si bude vyžadovať nejakú mechanizáciu, techniku alebo bude stačí na lopaty. Pána sa tu povedala, že je to na súkromných rukách. My sme si to odhodili, to by bola tam stále. Nejaký bazík tam bude treba, ale tu sa bude aj to robíme svoj pomocne. Takže myslím, že naša pomoc je tu ponúkaná aj čo sa týka rybníka, nielen prítoku a odtoku. A verím, že nám tam pomôžete, je to vo vašich rukách. A ja som vám, že na zhodnotili ste súbor viacerých problémov dokopy.
Jedna vec je, keď môžem takto, že to sa napríklad prvého, čo sa týka nás ako poslancov, čo je zákonodárna a kontrolná moc, u nás je v podstate zhoda v tom, aby sme podporili iniciatív minimálne tú základnú a prvotnú, čo je riešenie toho havarijného stavu. V tom zhoda je. Pokiaľ, čo sa týka schvaľovania rozpočtu alebo týchto vecí, vždy vieme aj operatívne, aj to sme zatiaľ dokázali sa zísť a spraviť zmenu rozpočtu v podstate kedykoľvek na dobrý účel. Takže v tomto nevidím nejaký problém. Väčší problém je v tom, že ako bolo povedané, že celá krajina vysyka. A to je v podstate výsledok všeobecného hospodárenia od vlastne druhej polovice 20. storočia, že sa robili tí nemeliorační kanály a voda sa odvodnila z krajiny. To je ďalší problém. My to máme také územie, že v podstate čas sú bývalé bažiny, ktoré sa dajú obnoviť. Či sú to starostlivosť o lesy, o lúky, o kanály a v podstate vodozadržiavacie opatrenia prírody v krajine. To je v podstate na každom vlastníku pozemkov, aby zadržiavalo vodu v krajine, ale v prvom rade by to malo byť v rámci obce, aby v podstate apelovala na to, aby sa toto tu dialo. Čo sa týka ďalšej aktivity, ako je Alfa Omega, je samotná voda v tomto jazere, prítok vody. Ako hovorím, za nás zákonodárnu moc, my sme naklonení tomuto a vieme v podstate schváliť zmenu rozpočtu alebo v podstate nejakú čiastku na toto, ale dôležitá je aj vykonalosť, ktorá je takisto podstatná, aby sa tieto práce skutočne vykonali. Dokázalo sa vyjednať pravidelný prítok vody aj odvod vody a samozrejme jednanie s vlastníkom ďalším, tam ten kanál obteká, takisto aj prítok, aj odvod. Prítok je obecný, áno, ale z toho aktu je zvláča. Dobre. Jasne, to je už na výkonnej moci, aby toto zabezpečilo. Keď môžem povedať za obecné zastupiteľstvo, tak za nás je podpora. Tomte. Ďakujem. Môžem jednu malú poznámku ešte? Ešte na chvíľočku. To, ako ste to vy ukázali, takto by sa mal ukazovať projekt. Lebo niekto z tento projekt ani sa nepríde. Ani o tom nič nebojem očakávať, že nech sočíme. Áno, určite, 100%. Nie, tak ako ste to urobili vy, Tomčania, takto sa to má robiť. Takto je to dobré, takto je to správne. Ja poslednú poznámku k tomuto, čo hovoril pán poslanec, že voda v krajine vyznie, je síce pravda, ale našťastie ten Lakšiarsky potok má vodu. To znamená, že keď sa urobia potrebné technické úpravy, to znamená, prečistí sa korito, urobí sa nejaký stav, tak tá voda tam znovu bude, že v tom hlavnom kanáli je dosť, veď zásobuje okrem studenej vody, zásobuje ešte aj veľké dve nádrže. Takže voda bude, len treba urobiť tieto opatrenia. Ešte jednu poznámku k tomu, čo som hovorila ja, že bezpečnosť a tak ďalej majetky a elektrické plody a toto. Všetkým ľuďom, ktorí bývajú na konkách, zmizla voda zo studní. Tam v lete sa nemôžu osprchovať a otočia kubíkom a neteče. Takže ten rybník za tých 300 rokov, čo tam naši predstavia vybudovali, ako náhod na tie mlyny, tam plnil aj túto funkciu, že udržiaval hladinu vodných vôd a tí ľudia nikdy nemali problém. Takže apelujem, prosím, vážení páni poslanci, poslankyne, pán starosta, aby ste aj v tomto duchu rozhodli.
mohli nám ten rybník zrevitalizovať, naplniť vodou ešte pred dňa, aby sme stihli jar. Ďakujem občanom osoby Tomky za hodnotenie stavu. Čo sa týka tohto rybníka, tak v prvej etape sme si dovolili si rekapitulovať. Ide tu o to, že sa stretneme 18. to je piatok o 9. hodine. V prvom rade pôjde o výruk stromov. Musíme si však toto dať odobriť, pretože sú tam stromy staré, značné. Sú síce aj v korite tohoto rybnička, ale bude to posudzovať pracovník, ktorý proste za nejaký zásadný radikálny výruk nie je. Musíme dokázať, že proste je to potrebné. V druhom rade bude tam treba ešte, čo ste aj zavudli, tam proste vybudovať to stavidlo. Lebo ohľadne tohoto stavidla budeme vlastne mať rokovanie na štátnom vodohospodárskom podniku, ktorý takisto musia byť oboznámení s týmto projektom. Ja viem, že ide iba o vyčistenie, nie o prehĺbenie, ale aj tak tieto práce sú dosť náročné a bude určite potreba aj nejakých stavebných inžinierov, ktorí povedia, že ako treba aj tie brehy urobiť, alebo či ich vysadiť, aby boli spevnené, čiže možno aj nejakých environmentalistov treba tam pozvať, lebo ja si to sama nedokážem predstaviť, že by sme len také nejaké vyčistenie robili. Prítok a odtok samozrejme je teraz zanedbaný, nie je v rovine, nemôže tam voda pritekať, pretože raz je vyššie, ten breh potom nižšie. Je mi jasné, že bude treba použiť aj nejaké stroje, aj na prítok, aj na odtok. V piatok zhodnotíme tento stav a na zasadnutí obecného zastupiteľstva 21. januára verejne akože zhodnotíme a podáme informáciu. Poslancom môžeme túto informáciu podať aj mailom. Čo sa týka toho zhodnotenia 4000 eur, ja by som povedala, že to je trošku poddimenzovaná čiastka, ale po dohode aj s pánom kontrolorom sme sa rozhodli, že vlastne tie finančné prostriedky budú presúvané do časti verejná zeleň. Tak zatiaľ by som navrhla prijať uznesenie, že obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad v rámci prvej etapy revitalizácie rybníka na Tomko zhodnotenie výruku stromov a spodajú informácie do 21. januára 2021. Máte nejaké pripomienky k tomuto návrhu uznesenia? Ja som len chcem spýtať, ma teda zaujímala pána vec, čo si hovorila, že zásahy do toho prostredia, do toho jazerka, keď sa robili zásahy do rybníka, keď sa robilo nejaké vyjadrenie k tomu, bol tam nejaký posudok? Nie, nebol tam posudok. To bolo aj jedna posledná, tak to. Ja by som sa k tomu ešte len vyjadril viac menej, ja by som bol za to, aby sa na to niekto pozrel, lebo keď tu bol hospodár lesný, tak on tam vyprával o tej časti Tomky, že to tam dosť hraničie s hranenou krajinou oblastou a tak ďalej, aby tam sa nedostali do spolu s niekým, takže ja by som bol tiež radšej, že aby sa niekto na to pozrel, lebo keď robíme potom nejaké zásady a nebude to v kompetencii našej, tak aby sme nemali problémy. Ja si súhlasím, ja som nebola proti, ja som len chcela vedieť, že keď sa robí zásady v iných častiach obce, že či vtedy netreba o tom išlo. Výruk na území obce je to súhlasím, pretože my sme zastupiteľstvo, keď to
rieka je pôvodný a môžeme ukázať, nebudeme to tu teraz, ale my sme tu prišli, pretože nechceme ten čas veľmi predĺžovať a keď si to zase posunieme do 21. januára, tak zase to všetko bude posúvať. Prítoku vo vody je veľmi veľa. Teraz momentálne v tom prítoku je padnutý jeden javor, je tam padnutá jedna borovica a je tam zhruba asi tak 25 až 60 cm sedimentu. Ja som pracovník z privátnej sféry, kebyže všetko riešim tak, jak by sa to malo, teraz jak povedala pani starostka, tak napustíme tomu toho rybníka a sa dostaneme tak za 2 roky. Ja som to už rozprával včera, že len ten rybník tam bol, ten rybník má právo na tú svoju vodu, aby žil. My sme mu tú vodu svojou nedbanlivosťou zobrali. A myslím si, že nespravíme nič proti tomu, že keď tá voda mu tam späť dotečí. Ochrana prírody zistila, že ten rybník tam je na základe toho tisu. Ona nevedela, že tam není voda, vie, že tam je tis a pri tom rybníku má byť voda. Takisto je tam aj ten odtok, ale všetko je zanesené. Takže my nerobíme nič nového, my robíme len údržbu. A keď človek vykonáva údržbu, tak on nemusí robiť ani stavebné povolenie, nerozširujeme, nerobíme nič. Lebo keď my sa pustíme do toho, že ideme, tak my všetci vieme, že žijeme v chránenej krajine oblasti Chákov záhorie 2, kde môžeme len určité kroky, chceli nám rozšíriť aj Chákov 3 na hranicu nás a to už by sme nemohli potom výjsť ani do Chotára. Bez toho, že by sme sa niekoho pýtali, že tam môžeme výjsť. My tam máme, že nám tam migrujú žaby v určitom čase, máme tam bociana. Tu kačice tam máme a v tom rybníku, ako je teraz není, takže by som za nás žiadnejšie, ja som povedal až tak do detailov aj doma, keď idem niečo robiť tak, a robím aj obnovu, tak oslovím, áno, že robím malú stavbu, ale my teraz nejdeme žiadnu veľkú stavbu robiť. Tak, jak povedala kolegyňa, keď sa robí hliníca, vyčistil vyhrnul, my nechceme nič tam zmeniť, len tam proste tá tí sedimenty, ktoré sú splavené, ako som povedal v svojom priehovore, že u nás je strašne veľa sedimentov a strašne to kulminuje, keďže vás zebrieme, aký prítok do studenej vody do horní. Ja si tam prípadám, keď som sa učil na základnej škole, ak vznikalo bolonstvo, a som sa chcel bolonstvo, tak budem tak rozprávať. Tam vznikla delta Nilu, lebo proste sú tam dve kolónie bobrov a oni tiež tam vyšili rakinu o 1,5 metra, tak tam je delta. A my sa obávame ešte to, že keď znovu spravíme ten prítok, že budeme musieť bojovať aj s Bobrami, lebo tým, že tam bude voda, tak budú nám to zase zastavovať, ale to myslím, že už sa o to postaráme. My sme od vás chceli, jak od vlastníka toho rybníka, obecného pozemku, aby ste tam prišli pozrieť, pani starostka nám to sprostredkovala, keď sa tam prídete pozrieť, aby ste vyčlenili prostriedky a poverili pani starostku, že môže v rámci svojich kompetencií objednať stavebné práce, ktoré pomôžeme akože doorganizovať to výborové konanie, lebo takisto nemôže si vybrať jednu cenovú ponuku, ktorú pôjde, aby sa tie sedimenty, ktoré tam nemajú byť odtiaľ, odstránili a tá voda tam prišla. Takže by sme chceli aj vás akože poprosiť, aby ste boli pán kontrolor taký trošičku zaujímavejší. Nie všetko musí byť pápežské a pápežskejšie. Sami vieme, že slovenská legislatíva v niektorých veciach je nadradená európskej legislatíve. A všetci sa akože tomu čudujeme, že prečo sme takí pápežskejší. Mne nejde o to byť pápežskejší. Ja som vám aj povedal riešenie, akou formou by sa to dalo robiť, lebo to, čo mi bolo predložené, som sa vnútorne nestotožnil. Ale hovoríte, že netreba nič riešiť. Teraz hovoríte, alebo že posudzovať. Pozrite sa na hliny, ktoré sa tam dosúvajú brehy, vtedy tiež nebolo treba nič robiť. Súkromná sféra, no to v prenájme niečo sa urobilo, teraz sa dosúva. A kde nájdeme hliníka, koho budeme teraz hľadať? A budeme si tu na jeden druhému vyčítať? A ďalej budú sa investovať verejné prostriedky. A ja keď ich mám potom kontrolovať, sadnete si na moje miesto, povedať, to netreba, to je v poriadku, vybavené. Takže zase trošku, ja som vám povedal spôsob riešenia. Ja som nepovedal, že som proti, aby sme sa rozumeli. No ja
len videli o to, že keď sa to neposúdi alebo nepozrie, bolo to tam 300 rokov mohlo byť, ale podmienky sa menia, tak jak sa zmenili na hliníku a je tam problém teraz. Kto ho bude riešiť? No, ešte by som chcela doplniť, že naozaj ide o revitalizáciu, teda navrátenie tomu na hliníku život, vodu, tie stromy, ktoré tie padajú. Jeden je naklonený ďalších 19 statne a začnú na jar. Ak to neurobíme teraz poriadne, tak sa k tomu budeme vrátiť každý rok. Každý rok potom budete tam chodiť na prehliadku a konštatovať, že ten strom zmení, tak ho teda vyrezať. Príroda si ide svojím životom, len ide aj o bezpečie okolo budúcich ľudí, aj o životné prostredie. Našou snahou je vrátiť život žaby, aby tam boli tie neškodné hady, aby tam boli ryby, tam žili ráky. Na vode plávali kačice po cian a zastrašovalo to množstvo vtákov. Teraz je tam vtáko. Je našou povinnosťou túto toto dedičstvo obnoviť a odozvať našim deťom, novým generáciám o funkčnom stave. Len toľko sme chceli, ale to vás prosím. Ako pokiaľ sa môžem k tomu ja vyjadriť, tak ďakujem vám veľmi pekne za vyčerpávajúce informácie. Ja som z toho osobne usúdila, že sú to občania, ktorí tam žijú, ktorí tam bývajú, čiže keby sa niečo revitalizovalo, tak sa to bude s maximálnym citom v prírode. Nebudú si tam predsa robiť asi nejaké developerské činnosti, my sa tu o tom rozprávame, ako keby chceli, ale niečo. Ja si myslím, že ten, kto to chcel pochopiť, to pochopil. Tak, ako to bolo myslené a kto chce niečo pre to urobiť, tak pre to urobiť. Ja nevidím absolútne žiadny problém v tom, aby sa tam zavolal nejaký dendrolog alebo niekto, kto jednoducho povie za 15 minút, ktoré strany musia ísť dole, ktoré vydržia, ktoré nie, ale dôležité je začať. Keď sa tu budeme rozprávať zase o tom, ako to nepôjde a budeme hľadať zase dôvodný, že prečo nie a ešte koho tam zavoláme navyše, tak ako povedala Zuzka, keď sa robí hliní, nikto sa tam nevolal, určite tam nebol ani stavebný dozor, ani projekt nebol urobený, teraz máme s tým problém, ja sa pýtam, kde je problém teraz. Ľudia, občania, to mi ponúkli ešte svoju pracovnú silu, ja naozaj nevidím najmenší problém, aby sme už len začali. A nie tu zase hľadať, koho tam ešte zavoláme. Vy ste onoho času hovorili, aj keď sme riešili to kole pri ihrisku, že nie je problém. Obce si dávajú navzájom súhlasiť s výrubom drevin. Pokiaľ máme niekoho, nejakého dendrologa, alebo niekoho nevidím, opäť problém, ho tam zavolať. On tam viadro príde. Nech sa dokonca vypovne, že sa k tomu vyjadri, jednoducho ja nevidím problém. Ešte svoju sílu ponúkajú ako len treba začať. Vlastne ešte slovo, ja som chcel poprosiť, boli sme oslovení, že finančné prostriedky, ktoré by mali byť na to poučené, že by sme určili, odkiaľ sa v rozpočtu doberú. Jednak tam Marta nejaké riešenia navrhla a takisto ja som napísal, že tak sme zvali na finančnej komisii, že v príjmovej časti sme mali naplánovaných 188 tisíc na, to bolo myslím, neviem teraz nejaká kapitola, ale myslím sa o tom na komisii na 227 tisíc a takisto na cesty sme vedeli už 50 tisíc. Predaj pozorkom, áno. Zreálniť tam, čistia na ten predaj, navýšiť to a finančné prostriedky by sa v tomto smere našli. Jedna sa o 4 tisíc, že by sme dali, dáme to ako návrh na úpravu rozpočtu na rok 2021. Takže našli sme riešenie na navýšenie kapitoly životné prostredie. Prečo? Presun. Tak. A spolo sa dá priečne pod rozpočtovým opatrením, ktorý chýbali v tej položke. Sa dá presunúť. Tak poprosím. Dobre, tak poprosil by som, že by sme túto úpravu urobili, zaviedli do rozpočtu, aby sme by s tými 4 tisícmi minimálne teda v prvom roku počítali. Možno ešte jednu poznámku, ja to mám, že možno to je malá suma, ale niekoľko 100 eur sa možno bude dať získať aj rozpredaním toho dreva, ktoré sa tam získa. No pri tom,
počte stromov tiež si myslím, že to je dosť taký zaujímavý objemčí. Že po výrube alebo tesne predtým, ako by sa to išlo robiť, by sa to mohlo dať na sociálne siete, že to vôbec predáva, či už Šomčania alebo naši obyvatelia, že by sa to konkrétne rozdieslo niekomu. Aby to nebolo, že ja prevážam do posledu. Pani starostka, váš názor, alebo ako ste sa rozhodla, v stredu sme sedeli s hospodárom našim lesným, ktorý nám teda objasnil, že pri 14 sú 3 hektáre nezalesnené plochy, holiny, ktoré by sa mali zalesniť. Tam vypočítal cenu 4 000 € na hektár, keď to bude robiť firma. Dala som návrh, keby sme to ako poslanci prejavili záujem, že by sme si to urobili svojpomocne, že navrhla som, aby obecní zamestnanci teda urobili oplotky v rámci možností a my by sme to mohli treba samovýsadbou zalesniť. Tu by sme ušetrili peniaze a navrhli sme ich dať potom na revitalizáciu tohto rybníka. Pán Marka, tak kde sa to bude riešiť? To bude sa riešiť priebežne, lebo tieto finančné prostriedky my sme tam navrhli na revitalizáciu 12 000 €. Takže toto už máme riešenie na tento spôsob, čiže nemusíme to riešiť z nejakého výrubu stromov. Nechápem teraz, kde máme 12 000. Na výsadbu lesov. Máme výsadbu. Áno, máme. Môže, aké sa spravíme sami. Ale hovorím vám, že čo sa týka tejto revitalizácie, už je to dohodnuté. V revitalizácii na tomto? Už je to dohodnuté, teraz sa tu o tom rozprávame. No, už je to dohodnuté. Dobre, tým, že zalesnenie... Jasné, preto sa pýtam, aj keď môžeme niekde ušetriť, tak sa snažíme niekde ušetriť, aj tou svojou prácou. Už sme ponúkli svoju prácu a ušetrili by sme 12 000. Tieto máme teraz v rozpočte, ja hovorím o ďalších potom 12 000, ktoré by sme mali mať vyčlenené na tú výsadku pre vás. A to určite nie sú tieto, lebo tie už tam predtým boli. Jasne, priebežne, teraz hovorím, že dobre, začneme, priebežne by sme čerpali z toho, čo sa tu teraz dohodneme, len treba začať. Ja sa pýtam na tú samú výsadbu, či by to bolo možné, či ste na tým rozmýšľali. Lebo tá výsadba, ako povedal lesný hospodár, by to malo byť do februára. To sa týka tých peniazí, to sa týka tých istých peniazí, tak sa pýtam. Viete, čo sa týka peniazy, ktoré sú z lesa na pestovnú činnosť. Takže keď sa na to zarobilo, tak lesný hospodár vám povedal, že v ďalších rokoch už nebudú také príjmy za predaj dreva ako v tomto roku. Čiže tie prostriedky by sa mali aj nechávať na ďalšie roky. Takže preto sme sa dohodli na tomto riešení. Že z bežných prostriedkov vyčleníme a budeme riešiť revitalizáciu jazierka na tomto. Dobre, ja som hovorila o tom, aby sa to aj sa zároveň. Aj miešame, to sú peniaze takisto ušetrené, ktoré vieme dať svojou prácou a tie sme ponúkli potom na revitalizáciu jazierka, to sú ďalšie. Je sú tam. Takže
prosil ako úpravu rozpočtu, do úpravy rozpočtu pripomienka, to je vtedy, ako ste sa dohodli. Nie, ale finančne, že sa tie peniaze, rozumiem tým návrhom. To, čo ste sa dohodli, tie financie, aby tam proste boli alokované na to. Ale aby to bolo... Je možné pripomienkovať rozpočet, je to tak? Áno, toto je jedno. Áno, toto je jedno, ale v súvislosti s pri schvaľovaní rozpočtu. Tam, aby bolo podchytené, že budú presunuté finančné prostriedky, tak ako ste sa dohodli. Rozumieme si? Ja myslím, že dá sa s alokovaním sa to dá. A ako napríklad to programy ako náčiče, že to je ako Thank you.
keď sa má vykonať kontrola uznesenia, aký je to termín do konca vegetačného obdobia. Ja myslím, aby tam bol termín tej prvej etapy, aby sa to zhodnotilo a vedelo koľko prostriedkov, tak do budúceho zastupiteľstva je tam presne tých 10 mesiacne právo, potom je tam v prípade, keď nebol podpísané ďalších 15 dní a tak ďalej, čiže to vychádza nejakých 27 a myslím, keď dáme 30 do toho budúceho zastupiteľstva, bude to. Ja som myslel ten termín, aby tam bol dáme. Lebo nie je preskúmateľný do konca vegetačného obdobia. Čiže do 15. januára, nie je ešte na samom. To je maximálny, ale to skupne sa už 22. januára na zastupiteľstve budeme vedieť, ale aby ste vy čo najskôr teda toto poriešili s tým, keď sa obráta 10 dní. Môže sa aj skôr informovať, môžete mať informácie aj skôr, ale aby boli podržané tie zákonné lehoty, nejde o tom, ja nezaujíma nič iné. Informovať môžeme, ale tu ide o to, že požiadame o výruf, ktorý takisto tá pracovnička má na to lehotu. Takže tam je 30 dní na lehota. My sa stretávame 18. takže najskôrší termín, jak povedal pani starostka, 21. Dobre, takže súhlasíte s tým termínom, môžem to navrhnúť ešte raz. Obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad v rámci prvej etapy revitalizácie rybníku na Tomko s hodnotením výruvu stromov pri rybníku. Informácia sa podá na nasledujúcom obecnom zastupiteľstve 25. januára 2021. 2021-2023 s tým, že rozpočet pre rok 2021, ktoré už schválite alebo neschválite, a 2022-2023 beriete na vedomie. K tomuto rozpočtu bola zvolená v úrade aj finančná komisia, kde som vás podrobne oboznámila,
teda s jednotlivými kapitolami i položkami, vysvetlila som vám bežný rozpočet i kapitálový rozpočet. Rozpočet bol 20. novembra zverejnený na úradnej tabuľe obce, kde teda všetci občania obce mali možnosť ho pripomienkovať, takisto ako aj poslanci. Na porade k rozpočtu ste pripomienkovali výšku navrhnutej dotácií pre jednotlivé organizácie. S tým teda, že ste požadovali, aby tam bola zapracovaná výška dotácie podľa teda požiadania jednotlivých organizácií. Snažila som to teda tam napasovať presne tak, ako ste žiadali, ale potom som teda vlastne napísala, že ten bežný rozpočet na to nestačil. Takže v plnej výške tam nie je iba dotácia pre Juránek a Atletický klub, ale teda pani Ugarnová, ja sa voči tomu teda vyjadrila, že je to ako radí. Iní ste na to vlastne nereagovali, takže ten rozpočet ostatné dotácie majú také vyššie teda ako žiadali. Neviem, či teda máte ešte na mňa nejaké otázky, čo sa týka rozpočtu. Ja asi by som teda najskôr poprosila pána kontrolóra, on je teda povinný predložiť túto správu. A potom, pokiaľ vám teda ešte nebolo niečo jasné a potrebujete sa pýtať, tak potom teda nech sa páči, to musím sa odpovedať aj pani starostke, prípadne pán kontrolóra. Neviem, či je potrebné čítať vám celé to stanovisko k tomu rozpočtu, ktoré som tam nedostali si. Ja. My to stanovisko nemáme, takže... Ja som bol dostal ešte minulý týždeň. No ja som vám ho dával minulý týždeň, takže neviem, ďalej som to nedostal. Nie. Ja som posielal ten na prokuratúru teraz, čo som vám dával, 5. alebo kedy. Ale toto som ešte niekedy predtým podal. Stanovisko hlavné kontrolóra na návrhu, určite ja mám. Bežný rozpočet, bežné príjmy,
bežné príjmy a bežné výdavky sa vychádza prvýto 75 eur kapitálové príjmy, kapitálové výdavky sme v minúce 42 tisíc, finančné operácie, tam sú príjmové a výdavkové prvýto, tam je 46, tam som vykryjú ten spodok tej kapitálovej časti s tým prebytkom, takže rozpočet je zostavený ako prebytkový, kapitálový je spodkový, finančná operácia s prebytkom. Viacročný rozpočet na roky 2023 je zostavený v rovnakom členení, potom sa zostavuje rozpočet obce na rok 2021. No, potom je tu bilancia od roku 2018, skutočnosť 2019, rozpočet 2020, očakávaná skutočnosť a potom je návrh plánu na 21, 22 a 23, 21 by mal byť schválený ako záväzný a 22 a 23 by mal byť ako informačný, dobré na vedomie. Teda to už sa postavíme k tomu záveru, že návrh rozpočtu obce Prostý Svätý Ruzi na rok 2021 s výhľadom na rok 2023 je spracovaný v súhľade. To všeobecne záväznými právami predpisnými v súhľade so všeobecne záväznými nariadeniami obce Prostý Svätý Ruzi návrh rozpočtu je spracovaný v požadovanej štruktúre a rozsahu. Bežný rozpočet je prebytkový, kapitálový je schodkový, kapitálový rozpočet je vyrovnaný z prebytku bežného rozpočtu a s príjmovými finančnými operáciami. Cieľ ukazovateľa hodnota plnenia sú vecne a hodnotovo zadefinované, zvýšené pozornosti, ktoré potrebujú venovať systematickým hodnoteniu úspešnosti plnenia ukazateľov, nielen z pohľadu súhľadu so zákonom, ale aj z hľadiska výsledkov, preto je potrebné pri dodržiavaní rozpočtu hľadať výsledkov orientované riešenia, dosiahnuť čo najvyššiu hodnotu za vynaložené verejné prostriedky, ktoré ušetria alebo prinesú ďalšie finančné zdroje z činnosti obce. Pri dodržiavaní rozpočtu musí byť zabezpečená rozpočtová disciplína zo strany všetkých zainteresovaných subjektov, ktoré sú zapojené do rozpočtového procesu predkladania a rozpočtu pokladám za reálne a udržateľné na základe skutočnosti uvedených stanovisku odporúčam obecnému zastupiteľstvu schváli predložený návrh rozpočtu obce Prostý Svätý Juraj na rok 2021 a zobrať na vedomie návrh rozpočtu na roky 2022-2023. Toľko asi všetko. Nejaké výhrady som mal, ale nie sú takého charakteru, ktoré by bránili alebo priateľu, alebo nejako zásadne zmenili. Ale to je viac menej v tých príjmových častiach, že obec by mala viacej vpad na to, aby zhodnocovala adekvátne slovné to a nedávali sa prílišné úlavy, aby boli nejaké činnosti zadarmo alebo aby sa príliš dotovali niektoré činnosti. To je úplne všetko. Má niekto otázky na pani Slavovičovničku? Ja mám otázku, neviem, či na pani Slavovičovo na vás. Bola zmena rozpočtu číslo 2 z roku 2020, kde sme schválili dve sumy. A ja sa pýtam, či boli vyplatené. Ja sa pýtam, keď sa bavíme o rozpočte za rok 2021, či sa plní rozpočet z roku 2020. To je moja otázka. Tak sa pýtam. Robili sme zmenu rozpočtu číslo 2 z roku 2020. Ja to mám na papieri napísané. Boli tam 4 položky. Či boli vyplatené? Či boli prevedené tam, kde boli rozpočtované? Keďže neviem, o jaké položky ide, tak ľudí vy prečítajte a poviete, o čo sa... Boli tam 4 položky, dve sumy boli pre pána Blažeka, potom oprava posačky a oprava piáča a ešte to bola rekonštrukcia hasičskej zbrojnice. Dokonca. A tí už to majú vyplatené hasiči, že? Hasičská zbrojnica piáča, ako vyzerá? 5000 eur. Ale my sme chceli náhradné diely a nie...
povedala niečo také, že náhradné diely ako keby ani nebudú? Budú alebo nebudú? A prečo nie sú? Čo trvá pol roka na tom? Povedali ste, že to je opravené? Teraz to neriešte, tak riešte ja to riešim v súvislosti s rozpočtom. Robili sme zmenu rozpočtu číslo 2020. Pýtam sa, či boli tieto dve sumy pre pána Blažeka vyplatené, keď sme ich rozpočtovali. Nie, pána Blažeka sumy neboli vyplatené. A prečo? Prečo sme robili? Nie je na základe čo? Akože nie je na základe čo? Prečo sme to rozpočtovali, keď nebolo na základe čo? A čo ste urobili doteraz, aby to tak bolo? A čo urobil pán Blažek, aby... Vychádzal na maximálne ústrety a povedal, že keď je hociaký problém, alebo niečo nie je nikomu jasné, aby povedal rád to vysvetlil. Tak, moment. Tá bola zmena rozpočtu číslo 2020. Ja sa pýtam, prečo tie položky nie sú rozpočtované tam, kde mali. Pretože sa nedajú na základe čoho vyplatiť. Boli porady, kde ste... Všetký úrad mám vystaviť objednávku na to, aby to došlo vyplatené, lebo právne ja si myslím, že vykonal kus roboty pre náš úrad. Niečo vykonal, ale nie je to v súlade. V súlade s čím? Vykonal na to, čo slúbil. On nám dodal o mnoho viacej, ako sme od neho požadovali a napriek tomu sa ho nemá vyplatené prostriedky, lebo sa to nikde zdržuje. Nikde sa to nezdržuje. Tie prostriedky nemajú na základe, čo ho vyplatené. Dobre, aký je problém dať objednávku? Aký je problém dať objednávku? Ja tam mám výhrady na tým jednotlivým položkám. Prečo ste ich doteraz neriešili, keď ste boli vyzvaná, že keď máte nejaký problém alebo niečo nejasné, všetci boli k dispozícii. Na poradne ste pred 5 poslancami povedala, že nespochybňujete tieto práce, že sa mu vyplatia, ale neidete sa dohodnúť. Čo ste urobili? A proaktívne v tomto smere. Čo ešte máme my iné urobiť? My už nemáme výkonnú moc. My sme sa na porade jasne dohodli a opäť si to nedodržala. Teraz tu je zmena rozpočtu 2 číslo 2000 z roku 2020 a nie je to splnené. Mám hlasovať za rozpočtu z roku 2021 na čo? Keď sa neplní to, čo sa dohodneme. Na čo mám hlasovať? Je to zdra papiera? Pýtam sa, či je to zdra papiera, ale poviete nejaký dokument, ktorý niečo dokazuje. Ja som vám povedala, že tie peniaze nemajú byť na základe čoho vyplatené. Ja sa pýtam, či práce boli vykonané, to čo ste požadovala. Nie, všetky práce, to sú tam nebolo. Ale teda boli nejaké. Nejaké boli. A zadarmo, vy chodíte do práce zadarmo? A tí ľudia pre vás majú robiť zadarmo, sa pýtam? Prečo ste na to doteraz nevyplatili? Nevyplatili, pokiaľ nebude zmluva a objednávka. Takže týmto pohlasie ja sa za vás zabiť nedám. Nikto vás nechce zatvárať. Hovorím o zmene rozpočtu číslo 2 z roku 2020. Prečo to nebolo splnené? Ja sa pýtam, ako mám hlasovať za rozpočet za rok 2021, keď sa neplní to, čo sa dohodí. Keď sa niekde robí zmena rozpočtu a majú sa tie peniaze rozpočtovať, prečo sa nedali tam, kde sa dohodlo? Čo ste urobila doteraz, aby tie výhrady neboli? Všetci okolo sa prispôsobovali, povedali, že keď máte niečo, aj pán Blažík povedal proaktívne, kľudne volajte, dohodneme sa. Prečo ste nič neurobili preto, aby to bolo? On bolo až dneska. Každý sa o tom bavíme, pani starostka. Nehovorte, prosím vás, že bolo až dneska. Nehovorte, že za pol roka bolo až dneska. Ja by som chcel teda upresniť vlastne, aby bolo všetkým jasné, o čo sa tu jedná. Ide o to, že pani starostka odmieta vyplatiť veci, na ktorých sme sa dohodli na niekoľkých poradách. To boli presne určené peniaze na budúcu stavebnú činnosť, poradenskú činnosť, odbornú činnosť, aby sa v obci v podstate, aby sme zabezpečili odbornú stránku stavebných vecí, či už poradenstvo, alebo konkrétne urbanistické štúdie, alebo ďalšie veci, ktoré sa toho všetko týkajú. Dokonca poradenstvo, územnú plánu a tak ďalej, sú to vysoko odborné veci.
všetko sa to malo pýtať, budúcej výsadby, či už existujúcej, alebo plánovanej budúcej. Do tohto poradenstva bol zaradený aj príklad veci, ako sú príklad tento rybník, alebo ďalšie veci, ktoré takisto môžeme využiť v tomto poradenstve vysoko fundovaných odborníkov. Týkalo sa to poradenstva v kanalizácii, čističke a ďalších vecí, ktoré by nás výrazne posunuli vpred, čo sa týka rozvoju obce. Toto by nás výrazne posunulo vpred, na toto sme mali stretnutia s odborníkmi, na toto sme mali členili dokonca konkrétne sumy a peniaze. A jediný problém tu je v tom, že pani starostka odmieta uznať objednávku týchto vecí a následne ich vyplatenie. Takže sme sa dostali do bodu, kedy není šanca ďalej pokračovať v týchto rozvojových veciach, čo sa týka odborného poradenstva a ďalších vecí, lebo pani starostka to jednoducho blokuje. Toto je celý problém, aký tu teraz nastal. Riešili sme to na minulých zastupiteľstvách, veľakrát sme sa tu hádali sme sa o to, ľudia väčšinou strávili sme tu 4 hodiny a možno aj viac, niekedy na zastupiteľstvách, ale riešilo sa tu toto. Stavebné činnosti a rozvoj obce a poradenstvo a vysoko odborné veci, čo sa tohoto týka. To, že sa nehýbeme ďalej v rozvoji obce, to je dôsledok toho, že pani starostka odmieta uznať objednávku obce pre tieto veci a odmieta tieto peniaze, schválené peniaze a dohodnuté peniaze vyplatiť. Toto je vlastne to, prečo sme sa zasekli a prečo aj Marta rieši tieto sumy v rozpočte. Ďakujem. Čo sa týka pána Plaška, tie peniaze sa nedali vyplatiť v lete. Ja som to aj do toho zdôvodnenia povedala, ja som mu vrátila faktúry. Teraz, my sme nedostali všetky veci tak, ako on povedal. Čo sa týka štúdií, tie sme nedostali vôbec. Čiže, čo sa týka územného plánu, pán Blažek sa prihlásil síce do súťaže, ale túto súťaž nevyhral a žiadne referencie ani nepredložil. Takže, čo sa týka územných plánov, tak toho takisto nemôžem preplatiť. Teraz, my tu máme spracovateľa na územný plán, ja nevidím dôvod, prečo by sme mali platiť za územný plán ešte niekomu inému. A okrom toho, akože ja si myslím, že pán Vánoš, spracovateľ územného plánu, bol v súťaži zvolený riadne, vyhral túto súťaž. A čo sa týka s pánom Blaškom, ja som sa s ním dneska dohodla, že všetky tie veci, samozrejme, že mu neuznám. Ja mu predsa nebudem preplácať to, že on že vypracoval nejakú zmluvu, alebo že sedel s poslancami, on si proste toto všetko zaráta. Ja takéto veci preplácať nebudem. Máme to môj. Ja to veriem, rešpektujem, ja sa pýtam, čo ste urobili preto, aby to tak bolo, ako to má byť. Pretože hovoríte, že s niektorými vecami nesúhlasíte, ale nič ste neurobila preto, aby ste tie peniaze vyplatila. Ja si myslím, že pán Blažek je dosť ústretový na to, a už by ste sa milión vecokrát dohodli, ale nič ste neurobila preto, že aby ste iba prejavila ochotu. Ale nie, pán Blažek je ústretový, ale akože mám výhrady aj k jeho správaniu. Prečo sme, a vy chcete mu preplatiť niečo, kde vám napísal žiadosť o stavebnú uzáveru, ktorá vôbec ani neprešla. Tak prečo si to tak? Dobre, a prečo platíme právnikom a prečo platíme za nejaké projekty, ktoré neprešli? Hej, všade máme nejaké financie, ktoré neboli vôbec nejakým spôsobom zhodnotené, ale zaplatili sa, ale dostali
spýtať jednu vec. Na všetkých stretnutiach, ktoré si s nami absolvovala s pánom Blažekom, si nikdy neprejavila nevôľu, nikdy si nepovedala, že by ti niečo prekážalo, práve naopak, že si so všetkým súhlasila. Niekoľkokrát si prejavila naklonosť k tomu, že teda súhlasíš s nami a chceš ísť s týmito zmenami. Akurát problém nastala všetky, keď bolo treba platiť nejaké peniaze. Tak prečo si dosť neprejavila nejakú nevôľu k tomu predtým, než vystavím faktoru? Vždy si tvrdila, že všetko je v poriadku a súhlasíš. A ešte si potom samozrejme na zastupiteľstve povedala, že sám záleží od toho, jak k tomu postavia poslanci, za to si to hovorila na nás. A poslanci sa k tomu postavili tak, že chcú a jediný, kto nechce, je si ty. Ja ti hovorím, že ja to môžem preplatiť len na základe tých vecí, ktorých som ti povedala. Áno? Ja som to ich nedá. Áno, ale tie veci čakajú u teba. To nie je o ničom inom, ale o tom, že ty neurobiš objednávku a ty neurobiš zmluvu. Ty si štatutár obce. Áno, ja. Objednávku, my sme sa ako poslanci zhodli na nejakých veciach. Ty si to hodila na nás. Ty si chcel, aby to hodila na nás. My sme sa mali stretnutia, aby sme sa dohodli na konkrétnych veciach, čo sa týka rozvoja obce, od výstavby, kanalizácií, poradenie a tak ďalej, rozhodný plán, až v podstate toto všetko si hodilo na poslancov, že jak sa poslanci dohodnú. Poslanci sa dohodnú. Nahodili sme konkrétne riešenia. Ja hovorím, že zajtra môžeme začať, či riešiť tieto rozvojové veci. Čistička, kanalizácia, výstavba. Zajtra môžeme začať. Stojí to u teba, pani starostka, lebo a tak, jak prokurátor, keď tu minule sedel, presne jeho slova, aj to si napadlo na prokurátor. Presne jeho slova sú to, poslanci mali moc, zákonodárnu a kontrolu. Výkonnú moc má starosta. Takže ty si tá, ktorá má vykonávať nejakú veci, ktorá má dať zadanie na to, na čo sme sa my dohodli. Ty si štatutár a ty si výkonná moc. Toto nemôžeš hádzať na poslanca. My máme svoje kompetencie, ty máš svoje kompetencie. Áno. A stojí to u teba to stojí. Ja som výkonná moc, ktorá na základe zmluv niečo vykonáva, na základe uznesení niečo vykonáva, na základe projektov niečo vykonáva. Takže vy, ako poslanci, by ste mali konať a nie všetko si dá zaplatiť. Výkonná moc je kto? My máme konať. Teraz áno, vy máte konať. Nie, zatiaľ ste neurobili nič. Nič sme neurobili. Nič ste neurobili. Nie, kritizujete. Nech si občania sami zhodnotia, ako to funguje v našej obci. Áno, to je tak. Za tých rokov, za tých 14 rokov, ktoré ty robíš v starostku obce, výsledok je to, že sa tu nestavia, mladí ľudia odkázajú, není tu kanalizácia, není tu ich tento rybník. To je takisto jeden z dôsledkov nestarania sa o chodách obce, o prírodu, o vôbec všetko, čo treba sa starať. Nestarania sa. My sme dali konkrétne riešenia, chcela si riešenia. Toto bolo z našej iniciatívy. Či územný plán, rozvoj, výstavba, kanál. Ale za nejaké peniaze. Za nejaké peniaze. Nepredložila žiadny koncept rozvoja obce, nemá žiadnu víziu rozvoja obce. Za tých 14 rokov, čo si starostka, nemáš víziu obce a nevieš občanov predložiť. Ty tomu nerozumieš. Ja tomu nerozumiem. Áno, ty tomu nerozumieš. Čo si ti predložím? Verejnej obstarávateľke odhľadu sa nemôžeš predložiť? Ja? Áno, verejnej obstarávateľke, áno. Dobre si to načala, verejnej obstarávateľke. Ja som sa s ňou bavil ohľadne kanalizácie a čistiaľ odpadových vôd, to sme riešili, že to obstarávateľko požiadala ma, aby som ja zohnal, výkonná moci si to ty, ale aby som ja zohnal som projektanta, ktorý mal počinenia s našou obcou pred niekoľkými rokmi. Tento projekt tam odmietol komunikovať s pán starostkou, komunikovať s našou pani starostkou, preto už tu niečo riešil a nedostal, stalo to čas, peniaze a tak ďalej, a nedostal spätnú väzbu ani na opakovanú výzvu pani starostka neodpovedala a neodpísala.
Toto bol výsledok našej práce, to, čo si na akože poverila, ja som sa toho ujal, do toho som sa dopracoval. Takže projektant s tebou odmieta ďalej dopracovať. To existuje jeden projektant? Prosím ťa. Existuje jeden vámoš. Ja hovorím, ja nebudem ďalej robiť zo seba hlupáka, že ja budem zháňať druhý projektantov, ktorý sa spáli v podstate v tejto dedine, ako sa spálil tento, ja nebudem robiť zo seba hlupáka. Ty si výkonnosť, pani starostka, ty komaj, ty si štátka. Dobre, a vy čo budete? Vy tu budete sedieť, ale my robíme množstvo porád, hodiny sedíme o niečom, 9 ľudí sa na niečom dohodne a vy sama to nebudete. Ja za nich chodiť nebudem.
tomu a oni ochotní sa stretnúť. Áno, teda ochotní sa stretnú. Dnes sa mi volá. A ja som mu povedala, že... Záležia to, že akurát dnes. Áno, dnes sa mi volá. A čo ste pol roka dozadu robili? Tá zmena rozpočtu je odkedy urobená. A na... Na porade vás 9 poslancov konfrontovalo s tým, či ste ochotná to zaplatiť, či spochybňujete tú jeho prácu, povedala si nie, pred 9 poslancami. A teraz hovoríte zase, že to nezaplatíte, ale nie, ako ja neviem, čo si nám o tom vysvetlí. Predtým, pred 9, keď sme sa rozprávali pred pol rokom, tak vtedy tam nenechal si zaplatiť štúdie, ktoré ani neodovzdal, a keď sa toho to pýtala, že žiadne štúdie nemáme, tak povedal, takže ja od takého človeka, ktorý až po zaplatení niečo chce dať, keď sme sa ani nedohodli konkrétne na čom, akože také proste tí práce. A vy platíte bežne niekomu za to, čo ešte neurobil? Alebo čo nemáte? Vy to dostanete na základe toho, že dáte objednávku a následne to zaplatíte. Tak za to niečo dostanete. Áno, či... ale my predložíme ho. Prečo chcete niečo dopredu, čo ani neoplatíte? Ale ja nechcem dopredu. Chcete teraz? Prečo by ste ich mali, keď ste ich nechcete zaplatiť? Ale ukázal tie kartáčko, tie štúdie. Jednosť. Ale oni nechce zaplatiť všetky. Prečo by máme zaplatiť, keď fyzicky nemáme? Ste normálni? Nie. Asi nie sme normálni, pretože tomu to nerozumieme. Hotové sú. To ja som presvedčený, že sú hotové. Oni boli hotové aj predtým. Boli. Tu sme sa o tom rozprávali, pani starostka, ako neviem. Nepredložil tam nič, už sme sa bavili na porade všetci. Kde ste povedala pred 9 poslancami, že nemáte problém to zaplatiť, nespochybňujete prácu a teraz hovoríte, že to nezaplatíte. Ja sa pýtam. Pozrite, pán Blažek sem došiel s tým, že chce pomôcť tejto obci. Keď niekto chce pomôcť, tak si myslím, že chce pomôcť, akože zadáme. Potom už sa to začalo za peniaze. A potom tie peniaze boli veľké, keď z začiatku sme ešte rozprávali o nejakých veciach, prosím, ale keď predložil faktúru za veci, ktoré sme ani nevideli, tak potom to nie. Keď sú niekde vysoko odborné veci, tak ako si myslíte, že to stále bude robiť zadarmo, on naši obci pomohol, ja si myslím, že veľmi nám pomohol, dal aj vám, aj nám cenné informácie. Ja si myslím, že to, čo odhoduje zadarmo, tiež je toho dosť. Ale keď treba platiť, tak si myslím, že nie je dobre sa z toho vykrúcať. A už hovoriť, že vám, a keď vám naozaj niečo vadí, tak si treba sadnúť a odkomunikovať. Ja som vrátila jeho veci. Ale veci, tie štúdie boli aj prezentované. My sme to tu všetci videli. Tu padla taká myšlienka, že poslanci si mysleli, že obecný úrad to má platiť. A aby som to uvedol na správnu mieru, na všetkých jednaniach si bola aj tým na starostka. Na všetkých. To sme si mysleli my všetci, takto jak sme to všetci rozumieme. Nie je to, že my poslanci sme si mysleli. My všetci, jak sme tu, asi si mysleli. Super. Také, že
Super. Super. Na základe čoho niečo vykonal? Na základe čoho niečo vykonal? Super. Dobre, dobre, tak ide iba o to urovnať tú faktúru, respektíve to, na čo sme sa dohodli, aby to bolo poriadku, aby sme sa nemuseli zobrať to obera na ďalšom obzore. Tak návrhni niečo, ty pani starostka, nech sa posunete niekam, však je to o tebe. Ty to vetuješ, takže nech sa posunete ďalej. Pokiaľ rozumieš toto účtovníctvo, tak to nevetuje. Ja som tu povedala, že sa to nedá vyplatiť tak, jak je to teraz. Že mám k tomu výhrady, takisto. Že sa mám s tým stretnúť, tak ale... Všetci tomu rozumieme. Áno, že ja to nerozumiem. A to tak teraz pokračuje táto debata ďalej, lebo vlastne peniaze za nejakú prácu, ktorú ten človek vykonal, sú mu není zaplatené. Takže navrhuješ čo? Že má o niečo prerobiť, má to... Samozrejme, že prerobiť. Tak presne toto povedz týmto ľuďom, že takto a takto navrhuješ tento problém ukončiť. Lebo toto je smiešné. Ale však ja nikto to stále hovorím. Keď ťa to Aničko nebaví, tak to polož a daj priestor týmto... Ale poďte sa starať o seba a o svoje účtovníctvo. Ale mám pocit, že sa nepohyňate ďalej. Že sa... Áno, máš pocit dobrý. Trikrát som to tu zopakovala, alebo štyrikrát. Takže ty vieš, ak účtovníctvo na základe čoho mám platiť. Keď to mení, tak... Bohužiaľ. Preto ti dávam taký návrh, že povedz, čo je treba v tomto spraviť, aby boli spokojní aj s... Ja som im povedala, že sa máme stretnúť. Takže neviem, čo poslanci, máme sa stretnúť s pánom Blaškom. A to je všetko. To ste povedala pred pol rokom a nič sa nevyriešilo. Teraz sa s tým stretnete a zase, a kto nič dojde k tomu stretnutiu, že? O tom, čo? A zase budeme na tom istom. Tak sa pýtam na to riešenie. Čo si urobila za pol roka, nič si mu nezaplnila ani nič? Ja to sa nevie, čo mám opraviť. Riešenie. Keď bude to stretnutie, chcela by som byť pritom, je to možné. Prepáčam, čo ja sa pýtam aj občan. A neviem, akože prečo to po mne útočí, aby som sa ja starala o svoje účtovníctvo. Ja sa pýtam aj občana, je mi smiešne to, čo tu predvádzate. Áno, máš pravdu. Naše zasadnutie obecného zastupiteľstva sú smiešne. Dá by sa na tom celý okres a celý kraj, pretože tuto, čo sa keď sa má riešiť, program sa nerieši, tuto sa rieši len diskusia. V diskusii sa dávajú otázky asi takého typu, bola proste schválená suma, neviete za čo, a proste takto sa snažia nejak znemožňovať. Ja neviem, vždycky hovorí, že pokiaľ nespolupracuje obecné zastupiteľstvo so starostom, tak je to o ničom. Čiže toto tu už 6 rokov asi tak je. Žiaden poslanec nepredložil návrh. Žiaden návrh. A poslanci majú byť kompetentní a v tomto zastupiteľstve nevidím, čo sa týka schvaľovania rozpočtu, projektových prác, stavebných vecí, veď tu nikto není kompetentný. Tuto si dávame všetko zaplatiť, ani čo by sme nemuseli. Môžem prosím ťa definovať slovo kompetentný, lebo som to nepochopila v tomto kontexte. Ale pochopila si to. Predseda stavebnej komisie Itečka, predseda komisie výstavby. Nie Itečka, predseda stavebnej komisie Itečka. Tak ja neviem, čo si ja, čo robíš súkromne. Čo mi našej komisie, bo... Ja si myslím, nemá zmysel debatu ďalej. Ja si myslím, že každému je úplne jasné, o čo to vlastne ide. Pani starostka odmieta priznať, že sme mali nejakú objednávku na vysokoodborné veci, ktoré sme dostali z časti, ale neboli preplatené, lebo pani starostka odmieta ďalej preplácať tieto veci a hlavne musela by začať konať v rozvoji obce. To je veľký problém. Toto je úplne jasný. Ja si myslím, že problém je u teba. Ja môžem na základe určitých vecí tieto preplatiť, takže keď si poslanci niečo objednajú, tak nech si
si to aj zaplatia. Odmietáš priznať, že to malo byť nejaké jednanie, že to mali ústnu objednávku, ale ty si štatutár, takže ty musíš vypísať ten papier a podpísať. Ja? Toto ty odmietáš a na tomto stojí v podstate a padá všetko. Ako povedal prokurátor, poslanci a zastupiteľstvo je zákonodárna a kontrolná moc, starosta je štatutár a výkonná moc. Toto je každému jasné, že koná musíš, pani starostka, ty a ty to odmietáš. Ja hovorím, pokiaľ to budeš ty, pani starostka, tak z tohoto všetkého si to odborí veci, čo sa týka rozvoja obce, nič nebude, lebo ty to odmietáš priznať, že to bola táto objednávka od poslancov, odmietáš to preplatí, je to štúdie a odmietáš vôbec pokračovať v tejto rozvojových veciach. Toto je všetko. Ďakujem, nebavme sa o tom ďalej, lebo to nemá zmysel. Myslím, že občania pochopili, o čo tu vlastne ide. A ovocie vidia, stačí sa rozhľadu po deň. Ďakujem. Ja by som sa chcela spýtať. Ešte vám tomu do toho vstúpiť. Máme nejaký rokovací poriadok. Vidím, že sa to tu zvrhá. Prosím vás, pani starostka, vy ste ten, kto vedie zasadnutie. Vy dávate slovo. Máte tam stanovené aj limity. Jeden príspevok, 5 minút. Opakovane sa treba prihlásiť a vy máte určiť, ako to bude prebiehať. Vy vediete zasadnutie. Tak prosím vás, aby nedochádzalo k takýmto situáciám. Je aj takáto múdra kniha Efektívne zasadnutia obecného zastupiteľstva. A hovorí sa to, že vy sa tu máte odosobniť a máte mať tú schopnosť viesť rokovanie. Je to služba starostu zastupiteľstvu, servis zameraný na to, aby kolektívne prerokovanie a rozhodovanie nestratilo zo zretela sledovaných cieľ a aby dosiahlo maximum poznania pre dobré rozhodnutie. Takže držme sa v službe tak nejako, áno? Ďakujem. Dobre, ďakujem. Iba poslanci diskutovali, takže odovzdávam slovo pánovi Solárovi, ktorý sa prihlásil pred pánom Krokovánom. Ďakujem za slovo. Takže ja sa chcem spýtať pani starostky. Takže ty nás v podstate obvinuješ, že my nič nerobíme pre obec. Je to tak? Takisto ja to viem, ja obvinujem a rátam s tým, že ani neviete, aké kompetencie má obec. Takže no, my vieme, aké kompetencie má obec, takisto vieme, aké kompetencie má obecné zastupiteľstvo. A najprv videl by som, že nie sme kompetentní. A takisto, ako hovoríš, že ten nestravil to, alebo ten nestravil to, alebo ten nestravil to s poslancov. Tak pokiaľ ja viem, tak obecné zastupiteľstvo koná svoje. Nie. Poslanec samostatne? Samostatne môže konať iba starostu. Je to tak? Pán Solár, neviem. K čomu smeruješ, ale to neviem. Áno, starosta koná za seba, obecné zastupiteľstvo koná v zbore. A keď sa jedná o nejaké veci, takže každý poslanec hlasuje sám za seba v trestu právnej zodpovednosti. To je všetko. Áno, takže poslanec hlasuje v rámci svojho svedomia a vedomia, pokiaľ neviem. A ja by som chcel do budúceho zastupiteľstva, aby sme sa dozvedeli, že koľko sme mali porad za posledné 2 roky. A čo sa tie porady pýtame? Dobre, poprosím. Dobre, dáme preklad. Alebo treba uznesenie na to. Alebo sa normálne dohodneme, že jak je prehľad zverejnený, že koľko sme mali zastupiteľstiev a účast, tak ja poprosím, že koľko sme mali pracovných porad a účast a takisto aj čo sa tie porady týkali. Dobre? Dobre. Ďakujem. Ďakujem. Pani Volková, je to v rozpočtu? Áno, je to v rozpočtu. Áno, nech sa páči. Tak v prvom rade my ste mi na zastupiteľstve povedali, mala som sťažnosť, že občania dostávajú neskoro slovo. Teraz som sa pozerala, bolo to za
Budú sa môcť vyjadriť aj názory a podnety občanov. Preskočili ste tento bod, pozrite sa, v tom pláne to tak bolo teraz navrhnuté, ale dobre, OK, preskočili sme to. Ale keďže sa rieši rozpočet, moja otázka je ohľadom detského ihriska. Chcem sa teda spýtať, ja ako členka finančnej komisie viem, ako je to, ale chcem, aby ste aj pred občanmi a všetci, čo počúvajú tento záznam, aby ste povedali, aký je váš návrh ohľadom detského ihriska. Jeho vybudovanie, či to máme už v pláne a v rozpočte. Ďakujem. Pani Volková, ja som vám už na komisii povedala, že v rozpočtu sme dali sumu 5000 eur, možno ste si to všimli. Neviem. 500 eur na 5000 eur na to detské ihrisko. Ja osobne viem, ja hovorím ako členka finančnej komisie, to viem, ale chcem od vás, aby ste to verejne povedali, že máte to v pláne, že to bude na budúci rok v rozpočte. Nič viac, ďakujem. Že to bude zahrnuté v rozpočte, aby som zase nepočula o rok, o dva, výhovorku, že to nebolo v rozpočte. Ďakujem. Je to tak. Ja to chcem potvrdiť od pani starosti, aby to pred všetkými občanmi povedala. Pani Vlková, boli ste na finančno-rozpočtovej komisii, povedala som to aj teraz, ja tu na pokyn niekoho opakovať nič nebudem. Povedala vám to pán Zorá, účtovníčka, že je to tam zapracované, neviem, o čo vám ide. Mne o nič nejde, ja hovorím ako členka finančnej komisie, ja to viem, ale občania to nevedia, nič viac neútočím, nehovorím, iba chcem oznámiť všetkým tým občanom, ktorí sa o to zaujímali, že to je v pláne dať do rozpočtu. Nič viac, ja nehovorím žiadny termín, nič. Len, aby sa teda s tým do budúcna počítalo, lebo 14 rokov, za 14 rokov sa tu nevybudovalo žiadne detské ihrisko. No neviem, naposledy sa tu postavilo detské ihrisko v roku 2017, predtým v roku 2015, takže neviem, prečo sa tu nevybudovalo za 14 rokov žiadne ihrisko. Ja aj počkajte. My sme sa bavili. Ja len, pani Vlková, toto, čo máme v rozpočte, aby sme sa rozumeli, tu ide o peniaze obce, čiže toto je pre obec určené. Čo sa týka materskej školy, tak škola má právnu subjektivitu, ona si bude riešiť ihriska po svojej osi. My hovoríme o obci. Povedzme, že prieda vonku, alebo to je jedno. Lavičky, kde by detská teda mohli
budoval, pretože na posledných marci sme robili výkopové práce, ktoré bolo nevyhnutné urobiť, aby sa odviedla voda za areál. Takže prosím vás aj tým rodičom, aj tým ľuďom, ktorí sa pýtajú verejne, prečo materská škola nemá teda v úvodzovkách detské ihrisko, ja hovorím, že oddychovú zónu alebo páči, to bol tento dôvod. Vo februári sme tam mali zákazníkov, ktorí sa mohli pozrieť, pracujú na projekte, neviem, v akom je to štádiu. A mali sme slúbené teda, že my sme tam nakoniec s Peťom boli. My sme predsa o tom hovorili, takže neviem, prečo to aj z vašej strany spomína ako problém, ktorý sa doteraz neriešil, ale v marci sa odvádzala voda za areál. Nie je mojou vinou, takto neskôr. Takže, áno. Takže ja dúfam, teda, že už sa výkopové práce skončili. Dúfajme, že tie problémy, čo sa týkajú odvodnenia, sú vyriešené, už na nejaké väčšie, neviem teda, čo ešte sa tam môže stať. A teda, že budeme môcť pokračovať v tom, takže tie peniaze naozaj, ktoré má vyšlenené obec, ja to zahrniem do svojho rozpočtu a keď budem mať málo, tak potom budem vidieť. Áno? Ďakujem, Alenka, ďakujem pani riaditeľke za vysvetlenie, ale my sme sa asi nerozumeli. Každá, tieto peniaze, o ktorých sme my hovorili, sú v rozpočte obce pre obec. Takto aj poslanci sme o tom rozprávali na finančnej rozpočtovej komisii, pani Doková. A ešte prosím, ešte len dve vety. Myslím si, že naša škola má taký benefit, aký má málo ktorá škola široko ďaleko. Máme priestranný areál, ktorý je oplotený. Čiže keď už tie deti materskej školy chcú, oni majú tam ísť. Keď teda je ešte takáto situácia, že tam nemajú tie veci, ktoré by tam chceli mať. Čiže závisí len na kolegyni, ako je dokážu urobiť ten program vonku. Ale pokiaľ tam nebude strom krík, tak oni naozaj na to slnko... V tomto je problém. Zatiaľ, čo sme mohli urobiť, čo nám dovoloval priestor, tak je tá prekrytá plocha vzadu. To sme urobili. Vlastne iniciatívy, svoje pomoci a tak ďalej. Čiže tu zatiaľ využívame. Ale teda určite sa toto bude riešiť na veľmi skoro. Dobre, ďakujem. Hlasie sa pán poslanec Vojko. Áno, pani riaditeľka predložila svoju víziu. To je jedna z mála ľudí v tejto dedine, ktorá skutočne má víziu a namiesto detského hriska alebo páčika pre deti musela skutočne riešiť odvodnenie areálu školy, čím vlastne suplovala obec. Preto tam tak dlho to trvalo, lebo musela suplovať obec. To je takisto ďalšia vec. Ale je tiež, že má víziu. Víziu majú aj poslanci v podstate, čo sa týka rozvoja obce, tu sme takisto predstavili. Akorát pani starostka tú víziu tam asi sme ju vyzvali niekoľkokrát, ale tá vízia tam chýba. Ďakujem. Pán Bohu, myslím, že toto bolo zbytočné. Čo sa týka areálu školy, riešilo sa tam odvodnenie, na ktoré dávala peniaze obec. Takže, a čo sa týka mojej vízie, ja ju mám, ale ťažko sa spolupracuje s poslancami, ktorí všetko negujú. Áno. Dobre, áno, vrátime sa k rozpočtu. Odovzdám slovo pani účtovničke. Takže má ešte niekto nejaké otázky k rozpočtu na rok 2021? To teda myslím, ako sa pôjde z rozpočtového provizória, ako je to teda, že viete, čo to je? Takže, dovolím si prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borcov Svetom Inge berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu na rok 2021. Schvaľuje rozpočet obce Borský Svätý Jur na rok 2021 a berie na vedomie návrh rozpočtu na roky 2022 a 2023. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Prosím? Áno, všetko je. Tak ako som prečítala. Sa berie na vedomie. Zdržal sa, Juraj, ty si čo? Hlasovať 1, 2, 3, 4.
Ďakujem. 5. Zdržal sa? 1 poslanec sa zdržal. Je proti? 1 poslankyňa je proti. Ďakujem. Teraz pristúpime k zmene rozpočtu číslo 4. Ako som avizovala, predtým ešte budeme hovoriť o žiadosti základnej školy s materskou školou. Tejto žiadosti. Takto v rozpočte obce bolo pre školu vyčlenené, alebo teda schválené rozpočet 187 tisíc. Ja to teda objasním, ako to vlastne ten pohyb tých peňazí teda funguje. Teraz základná škola teda vstúpila do projektu z úradu práce, ide o projekt vlastne na dofinancovanie miest. Pokiaľ by zriadovateľ teda určil, že mzdy budú financované iba do výšky 85%. Čiže škola dostala na dofinancovanie miest 11 800 eur. Automaticky na základe tohoto projektu vlastne ten zriadovateľ o to im poníži financie. Čiže škola by mala schválený rozpočet 175 200 eur. A teraz teda základná škola požiadala, aby vy ste jej odsúhlasili tých 5 tisíc eur, teda podľa tej žiadosti, ako si pani rejiteľka teda uviedla. Čiže vlastne výsledná suma pre, na originálne kompetencie by bola 180 tisíc resto. Rozumeli ste mi, prosím vás, ja sa to snažím polopotisticky, aby ste sa v tom vyznali. Aby ste si nemysleli, že ide o ďalšie navýšenie, ktoré bolo schválené. Áno? Škola vstúpila do projektu, o ten projekt sa jej originálne kompetencie ponížia, ale teda pani rejiteľka požiadala, aby 5 tisíc eur ešte teda dostala, alebo jej dostalo, rozumieme si. Takže výsledná suma by... Áno? Dobre, by bola to 180 200. No a teda pokiaľ to odsúhlasíte, ja som to chcela dať teda pred tento bod rokovania, ja by som to potom na základe toho uznesenia zapracovala do toho rozpočtu. Do tej zmeny, dobre? Ďakujem. Že sme tam uviedli len práce, ktoré sa dali zaúčtovať za tie originálne.
odchádzali do inštitúcie. A okrem toho trváci teda, že aj dezinfekciu a hygienu sme financovali aj na originálnych kompetenciách z prenesených kompetencií. Lebo tam sme dostali 3000 tuším na hygienu, čo teda nebolo veľa, všetko sme to aj počuli, ale dokupovali sa na... A to aj, to je dezinfekčné prostriedky a zásobníky a tak ďalej, ale riešili sme to. Čiže preto to som si dovolila to žiadne stávať. Schvaľuje zvýšenie finančných prostriedkov na originálne kompetencie na rok 2020 vo výške 5000 eur pre základnú školu s materskou školou. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Nech sa páči, pani Kučenička, pokračujte. Zmene rozpočtu číslo 4. Ak nie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje zmenu rozpočtu číslo 4 z roku 2020. Poslanci dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. A pristúpime k 9. bodu programu. Je tam plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v Horskom Svetom Jure, ktoré sa týka roku 2021. Dala som to tak proste, aby nám to vyšlo. Určite ste si všimli, že aby nám to vyšlo k júnu a k decembru, aby bolo možno schváliť záverečný účet, čiže tam máme zastupiteľstvo 28.6. a po koncu roku 13.12., aby bolo možno schváliť rozpočet. Tieto termíny sú prevažne v pondelok, jedine myslím, že november, tam nám to nevychádzalo z dôvodu štátneho sviatku, tak tam je útorok. Dovolte navrhnem uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2021. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia.
Ďakujem. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Spracovateľovi. Súhlasíte s takýmto riešením? Ale to je normálne.
Teraz ešte napadlo, myslím, že pani Dukeková písala nejakú žiadosť o zapojenie, no, pre financovanie cesty. Či sa to dohľadne na nejakým spôsobom? Na tých dvoch pracovných poradách, ktoré teda jedno malo byť venované územného plánu a druhé sme sa stretli s lesným hospodárom a tam som myslela, že by sme sa mohli venovať ešte aj tomuto rozpočtu, kde by sa to dokončilo. Čo sa týka tej cesty pani Dufekovej, to tam zapracované nie je. My tam máme 10 000 na údržbu a rekonštrukciu, čiže to vlastne je na výtoky. Táto suma, ja som aj avizovala, že vzhľadom na to, že už minimálne 2 roky neboli robené tieto výtoky, že nebude postačovať a ešte aj vzhľadom na to, že obalovačka v Moravskom Svetom Jane ukončila svoju činnosť, odtiaľ sme brali varený asfalt a vlastne to nám pomáhalo, lebo to bol kvalitný asfalt, robiť tieto výtoky. Teraz sme nútení chodiť pre brexovaný asfalt do Pezinka a takto si vlastne odíde výtoky. Mohol už to povedať, ale Vlada dala tak oficiálnym žiadosť v dostatočnom prestihu, tak sme to mohli nejakú pomenúť. Že? Výtoky na Húškoch sa robili, keď húščania si tam robili sami cestu, pokiaľ neviem.
Áno, nie na tej ceste. Oni si tam urobili cestu, áno. Oni sa na tú cestu poskladali. Áno. A my sme to zaplatili? Komu sme to zaplatili? My sme to neplatili, oni sa na to poskladali. Tak je faktúra za asfalt, skoro 600 eur, pýtam sa, kde sme ho potrebovali. Na Húško. Húščania si cestu zaplatili sami, hovorím. Aj vy dobre žijete, že si ju zaplatili. Tak oni si robili cestu a my sme čo zaplatili, akú cestu? Ešte ďalšiu cestu? Výtuky sme robili, výtuky na... Za 600 eur sme urobili výtuky? Tu sa neušlo do nejakých výtuky, alebo na tom... Za 600 eur, ja vám hovorím, že na výtuky 10 000 eur bude málo. My tu máme toľko výtukov, ktoré sa... My sme vždycky výtuky, a ja som to viackrát opakovala, vždycky sme priebežne robili vždycky nejakú čas. Teraz sú tu také obrovské výtuky pri škole, teraz sú výtuky pri potravinách jednote. Ale toho sa nerobí. Koľko, 2 roky, 3 sa nerobí? No 2 roky minimálne, pretože my sme vždycky dávali do rozpočtu na výtuky nejaké peniaze. No, tam vždy boli. Prečo sa nerobili výtuky? No, tam asi neboli. A teraz sa robili za 600 eur na Húško? A to bolo v rozpočte? Áno? Kedy sme si to ohlasovali? Ja som počula jednoducho, že to Húščania si zaplatili, tak mi nejde do hlavy, prečo my sme to zase platili. No. To je celé. Ďalej, ako dopadlo verejné obstarávanie na umenie snehu, opäť sme neboli informovaní, že to vyhral, koľko bolo prihlásených. Mne nejde ten skôr otvoriť, napríklad, čo je na internete. Čo by mal byť teda na obecnej stránke, nejde mi to otvoriť. Takže som sa nič nedozvedela, tak sa pýtam. Už minula som sa pýtala. Koľko sa prihlásilo, aké boli podmienky a tak. Podmienky sa máte zverejnené. Nejde mi to otvoriť. Koľko ľudí sa prihlásilo, koľko firiem, alebo koľko ste oslovili? My sme to dali na internetovú stránku, prihlásila sa jedna firma. Jaká firma? Tak, čo vyhrala. Jaká firma vyhrala? To hovorím. DKP Inštal? Zo Šešky. A zmluva nie je zverejnená. Prečo? Po verejnom obstarávaní do 5 dní, či? Od podpísania zmluvy. Vy máte mesiac? Vidím, že s tým mám tam nejaký problém. Chcela by som sa opýtať, váš manžel na minulom zastupiteľstve povedal, že som padnutá na hlavu, že on nerobil brehy hliníka. Vy si myslíte, že nerobil brehy hliníka? Viete čo, ja teraz vám neviem povedať. Ja viem, že tam spodok hliníka vykopával a robil od kanále k Barošovu kanálu. Čiže myslíte si, že nerobil pre hliníka? Ja si myslím, že pre hliníka nerobil. Mám tu dôkaz o tom, že robil, pretože mám túto CD-čko, ktoré ste pred voľbami rozdávali po domácnostiach, kde je zrovna vyfotený ten úsek, ktorý sa teraz trhá. Takže teraz sa opýtam, kto je padnutý na hlavu. Všetky brehy sú tu vyfotené a všetky sú robené spôsobom, že hlinu navážal do hora. A na to sypal zeminu, to znamená, že teraz sa zemina po tej linie iba asi sa šmíka a zosúva dole. Tuto je jasne vidieť, čiže ja sa pýtam, prečo by sa teraz všetci občania mali skladať na to, že sa trhajú s vami. Na minulom zastupiteľstve ste povedali, že to bude platiť obec, lebo to je naše. Ja sa pýtam, prečo by sa všetci občania na to teraz mali skladať, keď to nespôsobí. No moment, ja som nepovedala, že sa na to budú skladať občania, ja som povedala, že je všetko pomočené, takže to je spôsobené tým, že je to pomočené. Čiže vážne, takže teraz si to rozmyslíte, či budete niečo
brehy na tom jazerku, na tomto sú ešte v horšom stave. Neporovnávajte tieto dve veci, neporovnávajte, ja sa pýtam, kto teraz opraví ten hlin. No tak ja vám jedno poviem, môj manžel to nevie, pretože keby vtedy bola obec normálna, tak by sa k tomu pripojila, možno by niečo aj urobila. A kto to chce vyhľadol obce? Tak už vtedy, keď nebola normálna, tak chcela si len pokračiť, ale to ja neviem si. Ale tu je dôkaz o tom, že tie drehy sú robené. Takže nie som padnutá na hlavu. Len treba vždy dôkazy a takéto, že keď to tam dám teraz na ten monitor, čo poviete? A prečo by to mali všetci platiť z nášho rozpočtu? To sú naše peniaze, peniaze všetkých občanov. Prečo by sme to my mali platiť, keď ja chcem vidieť projekty, keď sa to išlo robiť, chcem vidieť, kto tam bol stavebný dozor, či boli dodržané všetky stavebné postupy. Dobre, aj ja si tiež prajem projekty, stavebný dozor a všetko tak, jak má byť na jazere. Čiže idete niekoho teraz vytresať tým pádom, ne? Idete niekoho vytresať. A u vás znamená dohoda, že 9 poslancov sa na niečom dohodne? Nie, a nie. Tak už to nie je dohoda. To je u vás dohoda, za čo vy poviete, aby ste, keď vy si nesúhlasíte niekto z vašej hlavy, tak už to nie je dohoda. Hej? Najlepšie nič nerobí. Presne, kto nič nerobí, nič nepokazí a dôležité je znevažovať všetkých občanov, akí sú hlúpi a nekompetentní, pretože to je jediný argument pani starostka. To robíte vy, tým vašim argumentami. Ja mám argumenty. Vy máte argumenty? No, ideme. Milá dáma. Poslanci nezačali zisťovať súvislosti, že ktorá firma sem prišla, tá sa tým
diktovala, čo to bude. A teraz sa to asi otočilo, tak to má pani, to je tá dohoda, že dojde firma a postaví nás do pozoru? To je dohoda, ale my sme tu volení občanmi, my tu hájime verejný záujem, záujem občana. A nie ten váš, ale nie nejakého podnikateľa. A komu ste to, ale komu ste to? Vy ste zaujímali, na čo ste tu vy? A vy ste sa volená občanmi, a vy čo tu robíte pre tých ľudí? Vy ste volená občanmi, a teraz je tu demonestujete a urážate. Kam ste to postupili, pani starostka, začne nám za to? Keď sa pýtajú, čo sa tam stavia. A sme členovia stavebnej komisie, my nevieme, čo
Čo ste mi odpovedali? Či má vaša máže povolenie tam stavať nejaké domčeky a podobné veci sa pýtam. Ten domček to je príves, ktorý sa na kedykoľvek. Ale tá plocha sa volá lesná plocha v katastri, tak ja si myslím, že si nemôžeme asi hoci kto takto opolcovať lesy a stavať si tam domčeky. Ešte sa vrátim k tej otázke, alebo mi nebolo na ňu odpovedané, keď sme sa bavili o tej zaplatenej faktúre. Marta, za čo to bolo? Tá zaplatená faktúra. Za ten asfalt? Nie, 1200. 1200, klima, deminitu, ten program hospodárstva. Dobre, máme tu 2 metra, hej? Máme neodložené, ako ty tvrdíš, veci od pána Blažeka a nemôžu zaplatiť. A tu máme neodložené dokumentáciu, nevypracovanú, ale to sme za ne zaplatili. Tak ako to je? Môžeme, alebo nemôžeme, alebo chceme, alebo nechceme? Tá dokumentácia mala byť vypracovaná do určitej doby. Ja som nemala čas sa jej venovať, preto som požiadala poslancov, aby keď mali nejaké návrhy, aby sme ich tam zapracovali. Minule som vám povedala, že som vypracovala 14 návrhov pre 13 samosprávny kraj. Keď tam nedoráte, tak tam dám niečo z tých návrhov, takže to je všetko. Ja sa vám pýtam, že či sme sa nezaplatili. Čiže áno, zaplatili. Áno, zaplatili sme, lebo som ju nepripomienkovala v tej dobe, na ktorú sme sa dohodli. Čiže tu je jasne vidieť, že zaplatili ste za niečo, čo ja teraz len som prezrela okom a vidím, že tam sú 10-15 ročné neaktuálne veci. To znamená, že tu sme hneď dali slepu 1200 eur za neúplný dokument, ktorý ste mali teda pripomienkovať a nepripomienkovali ste to. A vyhodené peniaze to máme. Prejdeme sa tu dostať. Veďže program hospodárskeho sociálneho rozvoja majú robiť všetci poslanci. Keď som vám ho preposlala, ani ste si ho nevšimli. Takže to robí sám. A teraz, keď potrebujem pomôcť, a potom, že sme sa nešli, že ja som tam dal nejaké pripomienky. Dočka, aké pripomienky si tam dal? Ja, odkoľo si o tom hovorila, že ja som dal pripomienky. Áno, to si dal tým fotografiám, ktoré som, áno, ja všetko. Aj firma, že tam sú najaktuálne firmy. Potom, ty si si nešli na pani sa. Ďalej tu máme zaplatenú faktúru, že údržba pliaže, my ho tu rok nemáme a zaplatili sme 546 eur údržba pliaže. Ešte ho niekto udržia a my to platíme? My to auto tu nemáme od decembra minulého roku a 2.11. je zaplatená faktúra 546 eur údržba pliaže sa to bolo. Ja sa pýtam, čo má toto znamená? Ale prosím ťa, to isté bolo aj s pánom Blažekom a tiež si to zdržiavalo. Tam to sú tie tvoje záujmy. Tak presne. Presne, pani starostka, tie tvoje záujmy, to je na... Nech sa páčite, ešte to nevidíme, my sme chceli s Peťom vidieť. Vy máte 4760 eur a 548 eur je asi rozdiel. A keď si si jeho zápravu pňaže, tiež je rozdiel, nie? Tak si to rozdielilo na menšie faktúry, to je všetko. Aby to nebolo také otázky. Ale prosím ťa, je tam jedna faktúra zaplatená, na ktorú som musela zaplatiť taktiku a pán Blažek tu chce 4760, 4800 a ďalších, ja neviem, 4000. Teraz si sa nemôžem zaplatiť tak. Takže tu si vy uvedomte, že buď teda budete vypracovať, alebo si to budete zadávať niekomu ďalšiemu. Máme tu spracovateľa územného plánu, ktorý tu vyhral súťaž, tak on to urobí, ale nebudeme tu zadávať všelijaké veci iným ľuďom.
sa vlastne, nie? Pýtam sa. Poslanci? Poslanci, alebo vy, toto vám preobec verejné obstarávania a výberové konania preobec, kto robí? Poslanci sú výkonáto z tejto obce. Tí pán poslanci, nemôžem sa vlastne, nemáte skúšky, takže... Práve to, teraz si to vyvedíš. Takže nič nerobíme, ale povedz si, čo robíte vy. Teraz normálne príklade povedz si aj občanom, čo robíte vy. Verejné obstarávania, výberové konania robí pani Kondesová. Právne služby robí pán Lipovský. Neprihlasujeme sa o dotácie, na projekty nikde, na nič nemáme čas. Ja, dotácie, povedzte, o dotácie sa môžete prihlásiť, ja vám to vždy prečítam, povedzte, pani starostka, to vám hovoríme stále, prihlasujeme sa všade. Za to platíme 506 eurové faktúry firmy Gemini Group, kde to hodíte do šuflíka, je to tam. Čo s tým robíte? Nič. Koľkokrát som vás na to upozorňovala? Vyberte tie projekty na šuflíke. Pani starostka, ale ty si, ty robíš túto prácu na plný úväzok za peniaze, nie poslanci. A ty si vykonal. Podmienovala si nás poslancov. Áno,
svoje plány, máme svoje plány, ale nemusíte si ten štatúta obce, ktorý musí začať konať. A preto týmto to reáli, ty si štatúta obce, pani starostka. Ja viem, že som štatúta obce, to mi musíš stále pripomínať. Ja to stále pripomínam. Áno, však ty nič správne reči. Dobre, ale ty nič nepredloží. Ukončíme to. Áno, dobre. Občania si sami správne sú. Áno, dobre. Ja by som poprosila zrátať tú hasičskú zbrojnicu. Ja by som poprosila zrátať tú hasičskú zbrojnicu. Lebo aj to sa ma občania pýtať non-stop a ja neviem povedať, ja som zvýšť. Vy stále neviete. Neviem. Samozrejme, pretože vždy všetko povedete o to. Hasičská zbrojnica mohla byť dávno odhodlána byť vás. Takže, áno. Ja som vám povedala, že tu je to zápis tým, takže neviem, prečo by som sa teraz mala k tomu vrátať a odhodlávať tu niečo, ja to mám povedať. Thank you.